Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dovoľte, aby som vás privítala na druhom rokovaní mestského zastupiteľstva v tomto roku. Program ste obdržali poslanci zákonom stanovenej lehote. Predchádzalo k tomuto rokovaniu zastupiteľstva pracovné rokovanie poslancov, kde teda kto mal čas, mohol prísť a mohol sa informovať o tých veciach, ktoré mu neboli jasné, ktoré sme preberali na pracovnom rokovaní. Ja sa chcem spýtať, či máte nejaké iné otázky ešte, alebo nejaký návrh k programu? Keď nie, tak by som dala hlasovať o programe, ktorý ste dostali materiáloch a ktorý bol predložený a zverejnený. Hlasujeme za program. Všetci sú za, nikto nie je proti. Ešte. Ktorá? Danka. Ale za, hej? Ale za. Tak, Monika. Dobre, takže všetci boli za program. Teraz sa pýtam, či je návrh na doplnenie programu. Ak nie, pokračujeme ďalej. Prejdeme k procedurálnym veciam a to je voľba mandátovej komisie, kde navrhujem ako predseda magister Vladimír Černák, ako členka Mária Budinská a člen magister Peter Bakoš. Hlasujeme za návrh tejto mandátovej komisie. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia je návrhová, kde navrhujem ako predsedu inžiniera Štefana Balku, členku inžinierku Katarínu Švondrkovú a člena inžiniera Vladimíra Danku. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za zapisovateľku určujem inžinierku Moniku Švondrkovú a overovateľku inžinierku Danielu Kuzminovú. Dobre, a prejdeme plynule k bodu 2. Pod bodom 2 máme súhlas s podporou mesta pri výkone aktivít národného projektu Asistencia obciam s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít pri usledovaní právnych vzťahov pozemkom pod osídleniami ITMS a je tam naznačený kód. Tento materiál predkladá pani magistrána Kopernická, vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca. Dobrý deň. Mesto Žarnovica má záujem majetko právne usporiadať pozemky na území mesta, ktoré sú doposiaľ nelegálne užívané a zastávané obydliami v lokalitách osídlených prevažne marginalizovanou rómskou komunitou. Cieľom výzvy je podpora procesov spojených s usporiadaním vlastníckych a užívacích vzťahov k pozemkom v osídlených obciach s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít. Oprávneným žiadateľom v rámci výzvy je určený žiadateľ v zmysle schváleného smeru národného projektu a tým je Úrad vlády Slovenskej republiky, Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity ako ostatný ústredný orgán štátnej správy. Na pracovného stretnutia sa zúčastnila aj pani doktorka Maria Solčanská, regionálna koordinátorka z Úradu splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, ktorá prítomným odprezentovala predmetný projekt. Mesto nebude projekt stať žiadne financie a na prijatie uznesení je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. Ja som sa teraz dopočul, že mesto to nebude stať žiadne financie, ale v zmluve sa píše, že mesto znáša všetky náklady na daný projekt. Oni nie sú tam žiadne náklady. Užívanie kancelárie, prípadne ak by nejaký pracovník potreboval sa vložiť alebo využiť nejaké kancelárske priestory, takže alebo nejaký papier, ak by si tlačil niečo na tlačiarni. Ja neviem, ale neposkytujú sa žiadne finančné prostriedky a tu sa píše,
obec je vedomá skutočnosti, že všetky výdavky, ktoré budú spojené s usporiadaním právnych vzťahov k pozemku pod osídlením, uvedené v bode 4.2 v tomto článku zmluvy, znáša obec. Napríklad správne poplatky a podobne. V tom článku 4.2 sa hovorí zameranie pozemkov v teréne, zabezpečenie vyhodnotenia geometrických plánov podľa potreby. Kto to bude platiť? Geodeta. Kto bude platiť správne poplatky? Tam je napísané 4.2 podpora. To znamená tá podpora, že vlastne to geometrické zameranie a tie ostatné veci bude, oni nám vlastne dajú všetky podklady. Pani Slovčanská, pani doktorka Slovčanská mala tu na mapu, u nás to je jedna ulice Tehelnej, kde sú pozemky mestské a kde sú pozemky Slovenského pozemkového fondu. Nás sa vyslovene bude týkať na vyspredanie mestských pozemkov, kde geodet zameria tak, ako si vlastne my sa dohodneme, ako bude potrebné a všetko sa vlastne náklady cez ten projekt. Čo sa týka Slovenského pozemkového fondu, tak je dopytová výzva, ktorá vyšla teraz 12.4., kde nám dajú oni podklady od toho geodeta preto, aby sme mohli ísť do tej dopytovej výzvy. Je tu projektový manažer, ktorý vlastne sa už na to pozerali, čo znamenajú tieto veci v dopytových výzvach, lebo je už od 12.4. je vonka. Toľko by informácií. No ja len, že sa to píše, že to zmluvu podpíšete, že 4.16 znášate všetky náklady spojené s týmto poplatkom a priamo zmluve napríklad správne poplatky a podobne. Ja som sa vám spýtal. Druhá otázka z mojej strany, či mám na to vybudovaný tým ľudí, ktorí bude túto vec manažovať na mestskom úrade. Tie stretnutia, tie dohľady, tá dokumentácia, či sme si vedomi, že keď pochybíme, znášame všetky sankcie. Oddelenie spraví majiteľ na čele s pani Prednoskou, vlastne projektový manažer, lebo to bude tá dopytová výzva, plus aj sociálny terénny pracovník, ktorí pôjdu vlastne do terénu, keď bude už sa jednať o zameranie geometrické a geodetické. Okay. Ďakujem. Ďalšie otázky? Keď nie, tak prejdeme k uzneseniam. Prvé uznesenie znie, a ten návrh prvého uznesenia, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podporu mesta v rámci procesu utvrdenia právnych vzťahov k pozemkom pod osídleniami, ktorá je poskytovaná prostredníctvom aktivít národného projektu Asistencia obciam s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít. Pri usadení právnych vzťahov k pozemkom pod osídleniami mesto sa zaväzuje poskytnúť súčinnosť pri výkone aktivít projektu priamo v meste. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden je proti, nikto sa nezdržal. Ja len doplním, že keď si otvoríme vlastne tento projekt a tú dopytovú výzvu, tak tam sú podmienky dané, čo všetko obnáša tá dopytová výzva a čo, aké sú možnosti v rámci tejto asistencie, čo pani vlastne rieši. Druhé uznesenie, národné druhé uznesenia znie, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za účelom utvrdenia právnych vzťahov pozemkom pod osídlenými v rámci aktivít národného projektu, je tam znenie toho projektu, uzavrie s úradom vlády Slovenskej republiky zmluvu o poskytovaní podpory pri usporiadaní právnych vzťahov pozemkom pod osídleniam v zmysle predloženého návrhu. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden je proti. Nikto sa nezdržal. Tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo poveruje primátorku mesta na podpis zmluvy o poskytovaní podpory pri usporiadaní právnych vzťahov pozemkom pod osídleniam s úradom vlády Slovenskej republiky. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden je proti, nikto sa nezdržal. Prejdeme k bodu 3, a to je obstaranie zákazky zberu odpadov pre rok 2025. Materiál predkladá inžinierka Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. V zmysle organizačnej smernice 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, článok 14, odsek 3, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje predmet zákazky, vyhlásenie verejného obstarávania, vybranie metód verejného obstarávania, súťažných podkladov, komisie na vyhodnotenie ponúk, odborne spôsobilú osobu, teda postup verejného obstarávania pri uplatňovaní zákona od prípravy až po jej ukončenie nad sumu od hodnoty podlimitnej zákazky. Mesto Žarnovica sa rozhodlo obstarať službu zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Podrobný opis predmetu zákazky je uvedený v prílohe tohto uznesenia. Predmet zákazky bol prerokovaný aj na pracovnom stretnutí poslancov Mestského zastupiteľstva
ktoré sa konalo 15.4.2024. Ďakujem. Odpadám rozprávu k tomuto materiálu. Otázky, kolegovia. Inžinier Kmeď. Prečo musíme my schovávať predmet tejto zákazky ako poslanci? Lebo to máme zásad aj dovedené v dôvodovej správe. Robili sme to aj na napríklad kosenie? Nie, nerobujte to na kosenie, lebo zmysle zásad sa schváluje, zástupcovstvo schváluje predmet zákazky od podlimitu. A v prípade, že je zákazka z nízkou hodnotou, nemusí zastupiteľstvo schvaľovať. Tak to je to úplne vlastne zásada. Áno, vlastne minulý rok boli menené zásady hospodárenia a tento bod sa tam dostal, že zastupiteľstvo bude schvaľovať zákazky, ktoré sú od toho podlimitu. A teda aktuálne dneska je len schválenie toho predmetu zákazky. Či ten zber môže vyzerať tak, ako bolo opísaný materiál, predmet zákazky. Kto pripravoval podklady na tento predmet zákazky, tak na rok 2025 sme predsa neodsúhlasili, že bude zber 14 dní. Pripravovali sme ich my dva na základe vlastne, ako ten zber aktuálne prebieha a na základe potrieb. Ako bude a vlastne, ak s tým súhlasíte, tak toto pôjde, keď nie, tak zmeníme. Zvalili sme väzenko, kde sa každé dva týždne v rodinných domoch. Súdite o to, že aby sa ľudia naučili separovať. Teraz pracujeme na tom, aby sa v sídliskovej časti deje najväčší problém. Vy mi doplňali kuchárne nádoby na papier a tie vlastne podľa vysnenia tam je najväčší problém. Plasty je trošku už menej, lebo sa odozdávajú v obchodných reťazcoch. Ale jednoducho, je to v nás ľuďoch, hovorím to stále, a jednoducho musíme nastaviť systém, nemôžeme sa spätne vrátať. My sme boli posledné v okolí tu na mesto, alebo teda obec, kde sme každý týždeň zbierali tie odpady, ale jednoducho nemá to efekt. Už teraz, aj keď sme sa trošku pohli dopredu, stále ešte vidíme, že v kuchárnych nádobách nájdeme to, čo vlastne môžu zaniesť ľudia na mestský podnik služieb, sú tam farby, sú tam vedrá, jednoducho bez ostichu. A musíme sa pohnúť dopredu. Nemôžeme jednoducho čakať, že pôjdeme spätne, že budeme pomaly každý druhý deň vyvážať odpady a bude tu bordel v Žarnovici. Toľko z mojej strany. Ďalšie otázky? Ja by som sa chcel ešte spýtať jednu otázku. Zber odpadu z domácnosti s obsahom nebezpečných látok a elektroodpad, nebezpečný odpad. Ste v zadaní napísali spôsob zberu zo stanovišť, konkrétne sa mesto dohodne s úspešným uchádzačom, jedenkrát zberné miesto v meste Žarnovice. Mestský podnik slúži. Ale sa nemusí byť víťazom. Keby nevyhral, keby spoločnosť, tak si jednoducho určí, kde bude mať to zberné miesto. Aby sme mali to podchytené, že jedenkrát to chceme, aby to bolo teda tu v rámci mesta. Čiže víťazom môže byť aj nejaká iná organizácia mimo nášho mestského podniku slúži. Áno. Áno, to robíme súťaž. Čo musíme podľa zákona robiť súťaž. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predmet zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici za účelom prípravy verejného obstarávania zberu odpadov v meste Žarnovica na rok 2025 v zmysle prílohy, podrobný opis predmetu zákazky zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Hlasujeme. Všetci sú za, držal sa jeden, kto nie je proti. No a ideme na bod 4, kde máme prevody nehnuteľnosti a hľadanie nakladanie s majetkom mesta. Pod bodom 4.1 máme žiadosť magistra Slavomíra Vodnáka s manželkou inžinierkou Katarínou Vodnákovou z ulice Slobody Žarnovica o kúpu pozemku na ulici Slobody Žarnovici. Materiál predkladá magistra Anna Kopernická. Si požiadali o kúpu časti mestského pozemku nachádzajúceho sa v katastrálnom území Žarnovica na ulici Slobody v Žarnovici. Žiadosť je odôvodnená tým, že počas výstavby prístrešku na auto došlo nejakým neznámym pričinením k posunutiu vytyčených kolíkov, čo spôsobilo presah stavby na mestský pozemok,
o celkovej výmere 3 m štvorcové. Stavba prístrešku nie je povolená. Dňa 5.2.2024 bola na Mestský úrad zaevidovaná žiadosť o dodatočné stavebné povolenie na stavbu spevnené plochy prístrešok pre auto. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisii, kde Komisia výstavby investície dopravy a životného prostredia neodporúča vyhovieť žiadosti odpredať časť pozemku z dôvodu, že zasahuje do pozemku telesa cesty, prechádza tadiaľ potrubie plynovodu a v budúcnosti je možné ho využiť na uloženie ďalších inžinierských sietí alebo rozšírenie miestnej cesty, prípadne vybudovanie chodníka. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Do doby nadobudnutia zákonného stavu, to je úpravy prístrešku tak, aby stavba nezasahovala do mestského pozemku ani strešnou konštrukciou, komisia odporúča žiadateľom vyrobiť daň za užívanie verejného priestranstva. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, pána doktora, k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva, teda aj pozemku na ulici Slobody, tak ako je uvedené v texte, nie je súľad s uzávnami mesta Žarnovica. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, všetci sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 4.2 máme žiadosť magistry Zuzany Sitárovej Žarnovická Huta o kúpu pozemku v Žarnovici, mestskej časti Žarnovická Huta. Materiál predkladá Anna Kopernická, vedúca správy majetku. Magistra Zuzana Sitárová požiadala o kúpu mestského pozemku nachádzajúceho sa v Žarnovici v mestskej časti Žarnovická Huta. Žiadosť je odôvodnená dlhodobým užívaním majetku. Skutočnosť, že oplotený prilahlý pozemok je z časti o výmere 23 m štvorcových vo vlastníctve mesta Žarnovica, sa zistila pri geodetickom zameraní užívacieho stavu podľa jestvujúceho oplotenia a o vyhotovení vyššie uvedeného geometrického plánu. Ide o pozemok, ktorý bezprostredne susedí s ihriskom mestskej časti Žarnovická Huta. Žiadosť bola prerokovaná na Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia odporúčila vyhovieť žiadosti a odpredať časť pozemku z dôvodu jeho dlhodobého užívania žiadateľkou. Komisia financií a správy majetku odporúčila schváliť predaj pozemku tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia vo veci určenia pozemku za prebytočný majetok mesta je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. A na prijatie uznesenia vo veci zámeru prevodu predaja pozemku z dôvodu hodného osobitného zreteľa je potrebný súhlas 3/5 väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto materiálu. Ak nie sú žiadne otázky, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje, že pozemok nachádzajúci sa v mestskej časti Žarnovická Huta sú uvedené parcely, je prebytočný majetok mesta, nakoľko predmetný pozemok mesto viac ako po sebe 12 nasledujúcich mesiacov nevyužíva na zabezpečovanie samosprávnej činnosti alebo na plnenie úloh mesta, ani z dlhodobého hľadiska nie je predpoklad využitia tohto majetku pre potreby mesta. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Druhý návrh uznesenia znie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zámer previesť predať nehnuteľný majetok mesta, uvedené iný je predmet predaja prevodu, nadobúdania kupujúci spôsob prevodu a kúpna cena. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 4 máme žiadosť inžiniera Františka Gubána, Žarnovická Huta 103, predloženie geometrického plánu skutočného zamerania elektrickej prípojky za účelom uzavretia zmluvy o zdedení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Materiál predkladá magistra Anna Kopernická. Inžinier František Gubán, Žarnovická Huta 103, za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica predložil na Mestský úrad Žarnovici geometrický plán skutočného porealizačného zamerania podzemnej káblovej elektrickej prípojky. Z tohto dôvodu predkladáme Mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie vecného bremena na časti dotknutých parciel vo vlastníctve mesta ako vecného práva spojeného s vlastníctvom nehnuteľnosti. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia ako poradný orgán vzala na vedomie predmetný geometrický plán za účelom uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena a Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predložený geometrický plán skutočného zamerania elektrickej prípojky,
ktorá bola zriadená na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne, ja len doplním, že toto je vlastne už ukončenie tej jeho žiadosti, keďže my sme schvaľovali predtým zámer. Otváram rozprávu tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok vlastníctva mesta a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva posúdiaceho INREM. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Pod žiadosťou číslo 44 je žiadosť inžinierky Aleny Kazimírovej, ulica Frana Krála Žarnovica, predloženie geometrického plánu tlučného zamerania elektrickej prípojky za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Materiál predkladá magistrátka Kopernická. Inžinierka Alena Kazimírova za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica osobne predložila na Mestský úrad Žarnovici geometrický plán skutočného porealizačného zamerania podzemnej káblovej elektrickej prípojky NN. Z tohto dôvodu predkladáme mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie vecného bremena na časti dotknutých parciel vo vlastníctve mesta ako vecného práva spojeného s vlastníctvom nehnuteľnosti. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predmetný geometrický plán. Komisia financií a správy majetku tiež vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Takisto doplním, že to je ukončenie žiadosti. Je to vlastne susedný pozemok s pánom Hubánom. Takže otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustania občianskeho zákonníka tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalšia žiadosť pod bodom 4.5 máme žiadosť Petra Prôčku z ulice Slobody Žarnovica o vyhotovenie a uzavretie z môjho zriadení bremena podľa geometrického plánu skutočného zamerania prípojov na inžinierské siete vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta na ulici Ludvíka Štúra v Žarnovici. Takisto materiál predkladá magistrátka Kopernická. Pán Peter Prôčka požiadal mesto Žarnovica o vyhotovenie a uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena v zmysle zmluv o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Ide o prípojky na inžinierské siete, vodovodnú, plynovú, prípojku dažďovej kanalizácie a nadzemnú vzdušnú elektrickú prípojku. Podľa predloženého geometrického plánu rozsah vecného bremena priznania práva uloženia inžinierských sietí vo vlastníctve mesta je vyznačený a vyčíslený ako diel jedna od parcely číslo 942.2. O žiadosti boli informované aj komisie, ktoré predmetný geometrický plán vzali na vedomie a odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena. V zmysle zmluv o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena za jednorazovú odplatu stanovenú vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky zriadenej, uloženej pod povrchom zeme na pozemku vo vlastníctve mesta alebo vedenej vzduchom ponad pozemok vo vlastníctve mesta. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu. Dámka Šmodrková. Opravím vecného bremena. Tak opravíme chyba v písaní. Ďakujeme. Peter sa volá. Dobre, ďakujeme. Ďalšie otázky. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s príslušnými predpismi zjaviť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Ostatné veci sú uvedené, ktoré sú dotknuté nehnuteľnosti, kto je oprávnený z vecného bremena, vecné bremeno a cena. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal.
Pod bodom 4.6 máme žiadosť Martiny Kaliakovej z ulice Novej Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, rekonštrukcia NN prípojky pre rodinný dom na Novej ulici v Žarnovici. Má teda prechádza magistrána Kopernická. Pani Martina Kaliaková požiadala mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o rekonštrukciu elektrickej prípojky pre rodinný dom. Žiadosť bola prerokovaná na komisiách. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia odporúčila schváliť žiadosť vo veci zriadenia vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Neodporúčila však umiestniť betónový elektrický stĺp na pozemku vo vlastníctve mesta. Žiadateľka má možnosť riešenia prípojky zemou alebo umiestnením stĺpa na svojom pozemku. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zjaví časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na neudelný majetok pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva podľažiaceho inerem. Takisto ďalší materiál, ten materiál obsahuje dohodu, nehnuteľnosť, oprávnený EAS vecného bremena a podmienky a postupy zriadenie vecného bremena. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 4.6 je žiadosť Rudolfa Baňariho s manželkou Veronikou Baňariovou z ulice Partizánskej. O zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, elektrická prípojka na Partizánskej ulici v Žarnovici. Má teda predkladá magistrána Kopernická. Pán Rudolf Baňari s manželkou Veronikou Baňariovou požiadali mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o elektrickú prípojku vedenú zemou, ktorá je navrhnutá v rámci stavby prestavba garáže. Žiadosť bola prerokovaná na komisiách. Komisie ako poradné orgány vzali na vedomie predmetnú žiadosť a nemajú výhrady k zriadeniu elektrickej prípojky na pozemkoch vo vlastníctve mesta v súlade s organizačnou smernicou zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na neudelený majetok pozemok v vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadení vecného bremena ako vecného práva posiadaceho iném. Takisto materiál obsahuje zaťaženosť pozemky, oprávnenie vecného bremena a popis je vecného bremena, postup a podmienky pri zriadení vecného bremena. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 4.8 je žiadosť Milana Borbulu, Župkov 17, o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, elektrická prípojka NN pre plánovanú novostavbu dvoch rodinných domov na ulici Pána Kráľa v Žarnovici. Matila Petrada, magistrána Kopernická. Pán Milan Borbula požiadal mesto Žarnovica o povolenie zriadenia zemnej elektrickej NN prípojky na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o elektrickú prípojku, ktorá je navrhnutá na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici pre plánovanú novostavbu dvoch rodinných domov. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisií. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia aj Komisia financií a správy majetku vzali žiadosť na vedomie a nemajú výhrady k zriadeniu zemnej elektrickej NN prípojky. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Je len doplňujúca otázka, kde bližšie na ulici Fráňa Kráľa je plánovaná novostavba dvoch rodinných domov? Ja som to nevedel. V záhrade, oproti domu. Povedelo by mi to auto. Tu je mapa a tam je to vlastne, ako je cintorín, tak v tej časti. Tam je jediná časť, kde ešte je Fráňa Kráľa ulica. A ulička, čo ide dole?
Mariano Polcom, kde má krčmu. Áno, a ulička dole, čo ide... Tam je taká záhrada na Petrom Suchým. Áno, na Petrom Suchým, presne. A tam sa môže stavať, je tam cintorín. A okolo cintorína je zakázaná stavba niekoľko metrov. Tam je 50 metrov. 50 metrov. Dobre, ďakujem. Ďalšie otázky? Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s ustanovením predslušných predpisov zjaviť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok v pozemnom vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva posúdiaceho INREM. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Pod bodom 4.9 máme návrh na zmenu uznesenia číslo 155 roku 2023 zastupiteľstva zo dňa 6.12.2023. Má teda predkladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku. Okresný úrad Žarnovice, katastrálny odbor ako príslušný správny orgán rozhodoval o návrhu na vklad práv k nehnuteľnostiam do katastra nehnuteľnosti, prerušil konanie vo veci návrhu na vklad práva na základe zmluvy o zriadení vecného bremena zo dňa 21.2.2024, ktorá bola uzavretá medzi účastníkmi mesto Žarnovica a Iván Kabina. Rozhodnutie o prerušení konania vo veci návrhu na vklad je odôvodnené tým, že v návrhu na vklad je nesprávne uvedené, že oprávnený z vecného bremena je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti. Zastavaná plochá nádvorie, na ktorom je postavená budova bez označenia súpisným číslom reštaurácia a penzión Revište. Na základe, nakoľko popis pozemku je takisto uvedený v uznesení zo dňa 6.12.2023 za účelom odstránenia nedostatkov návrhu na vklad v zmysle požiadavky okresného úradu Žarnovica, návrh na zmenu uznesenia vo veci zriadenia vecného bremena v prospech Ivana Kabinu, ktorou sa z uznesenia vypustí sporný text, na ktorom je postavená budova bez označenia súpisným číslom reštaurácia a penzión Revište, to je tak, aby z uznesenia bolo jednoznačne zrejmé, že oprávnená nehnuteľnosť je iba pozemok, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva. Ostatné ustanovenia uznesenia sa nemenia a ostávajú v platnosti v pôvodnom znení. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia číslo 155 roku 2023 zo dňa 6.12.2023 vo veci zriadenia vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica v katastrálnom území Revírske Podnalčie v prospech Ivana Kabínu v zenica 160 ako oprávneného vecného bremena. V rámci tejto zmeny v texte uznesenia sa zmenil, sa vypúšťal text, na ktorom je postavená budova bez označenia súpisným číslom reštaurácia a penzión Revište. Ostatné ustanovenia ostávajú v pôvodnom znení. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Vyčerpali sme vlastne týmto spôsobom bod 4 a ideme k bodu 5, kde máme schválenie nájomnej a kúpnej zmluvy mestského podniku služieb Žarnovica SRO a Žarnovica energetickej SRO. Matiá predkladá Martin Gondko, konateľ mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Nech sa páči, mám slovo. Žarnovická energetická SRO nás požiadala o predĺženie nájomnej zmluvy do roku 2040 z dôvodu čerpania grantov z Európskej únie na modernizáciu výroby tepla z Banskej vody. Z tohto dôvodu je navrhnutá dohoda o skončení nájmu pôvodného, následne návrh nájomnej zmluvy novej. Pri tejto príležitosti bola predmetom rokovania aj kúpna zmluva, kde sa dotknuté strany dohodli na predaj majetku, ktorý je uvedený v bode číslo 1. Uvedené dokumenty boli predmetom samozrejme aj rokovania dozornej rady pri mestskom podniku služieb SRO dňa 10. apríla 2024. Dozorná rada tieto dokumenty odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Všetky, myslím, aj uznesenia z dozornej rady máte, páni a páni poslankyne. Takže... Dobre. Otváram rozprávu k tomuto materiálu.
Bolo pracovné rokovanie poslancov, kde sme si niektoré veci prešli. Tieto zmluvy, kúpna zmluva, odstúpenie, teda ukončenie nájmu a nájomná zmluva boli vlastne pripravené v spolupráci so Žarnovickou energetickou unitou Kovačikovou a s právničkou mestského podniku služieb. Takže otváram rozpravu k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. V dohode o skončení nájmu nemám pripomienky. Ku kúpnej zmluve mám výhrady a skúsim ich jednoducho formulovať. V kúpnej zmluve, Martin, v ktorej chcete odpredať, myslím si, že odpredať, nie dodať, ako píšete v predmete zmluvy, nehnuteľný a hnuteľný majetok. Majetok, ktorý je tam vymenovaný, neviem, či bol, a neviem, či dostanem správnu odpoveď od teba, bol predmetom narýšenia základného imania v roku 2009 podľa súdneho znaleckého posudku spoločnosťou Znalec. Ak bol tento majetok súčasťou tohto, mali by sme k tomuto pristupovať troška ináč. A tento majetok rozdeliť na hnuteľný a nehnuteľný a odpredávať v zmysle stanov alebo zakladateľskej listiny číslo 3 z roku 2009. Tam sa totiž hovorí, čo sa robí s hnuteľným majetkom v nejakej hodnote a tam sa hovorí o tom, čo sa hovorí s nehnuteľným majetkom v nejakej hodnote. Takže k tomuto celému návrhu ja mám tieto pripomienky, že by sa to malo vziať späť, doplniť, preveriť, či bol predmetom základného imania, prípadne potom aj schváliť zníženie základného imania. Preto predkladám procedurálny návrh, celý tento bod programu kúpno-predajnej zmluvy stiahnuť späť. Pán konateľ, chcem sa tomu vyjadriť. Máme tu aj zástupcu Žarnovickej energetickej inžinierky Kovačikovú, aj pána Matica Kuďaka, tak aj ak majú potrebu, oni sa k tomuto materiálu vyjadriť. Nech sa páči, máte slovo. Ja asi neviem, ako mu vyjadriť, lebo to sú vaše interné asi pravidlá, neviem k tomu, čo povedať. Nášho uhla pohľadu, či je to takto v poriadku, ale samozrejme, neviem, ako z toho od vás. Ak si dobre spomínaš, Peťo, aj ty si bol poslanec a inžinier Danko bol v tom čase poslanec, keď sme slučovali, ako som spomínala, v roku 2009 bolo zlúčenie mestských SROčiek, tak vlastne tamto išlo bez toho kúrenia, pretože sme už v tom čase robili verejné obstarávanie na dodávateľa vlastne energii, čo by zasoboval sídlisko. V 2010 tu bol aj pán Kocúr, v 2009 ešte bol tu pán Kocúr, a od 2010 vlastne už prebiehali na sídlisku rozkopávky. Ja som si našla aj tie zápisnice za zastupiteľstva, sú vlastne verejné aj na webovom sídle. Ako prebiehalo odpisovanie, to by vedela povedať možno ekonomka u Martina Gondku, konateľa. Ide o to, že vlastne tie staré rozvody, oni už vlastne nemali žiadnu ako keby hodnotu a sami vidíte, že tá tabuľka, čo je, tak tam sú väčšinou tie nulové hodnoty. To, že vlastne potom Žarnovická energetická išla do projektu, tak dávala všetko vlastne do tých, kopala tie rozvody, dávala do tých, boli tam tie trojkomorové alebo dvojkomorové chráničky, možno, že by nám vedel povedať, možno by bol záujem, keby ste pani magister Duďák vysvetlili, že ako ste vlastne, ako sú uložené tie, to kúrenie vlastne tých rigolov v rámci sídliska. Ja sa pomôžem vysvetliť, to je majetok, ktorý je uvedený v tej zmluve, on fyzicky neexistuje samozrejme. Keď hovoríme o tých rozvodoch a kanáloch, pretože my sme vlastne, keď si to viete predstaviť, ten kanál bol vlastne také účko betónové, na vrchu bol panel, ktorý bol prekryté a vnútri boli položené tie pôvodné rozvody na takých oceľových konzolách. To bolo vlastne nezasypané, čiže otvorený priestor, kvôli tomu, že tá izolácia bola na tie rúre natiahnutá, takzvaná tá sklená vata alebo kamenná vata. A tam sa bránilo z zásahu vlhkosti, od ktorej by bola poškodená. Ale nové rozvody sú urobené úplne iným spôsobom. To znamená, že my sme otvorili tie kanály, vybrali sme tie staré rúry
teda polovicu sme vybrali, polovicu sme počas rekonstrukcie ešte používali na dodávku tepla, aby nebola obmedzená. Potom sa to celé zasypalo pieskom, tým sa vzniklo pieskové lôžko, na ktoré sa položili nové predizolované rúry, ktoré už sú zaizolované kurpenou a obalené plastovým nepremokavým obalom, čiže sú určené na priamy dotyk okolitou zeminou. Následne to znovu bolo zasypané pieskom, aby vzniklo pieskové lôžko zo všetkých strán tých nových rúr. Na to ešte potom boli položené komunikačné káble z hľadiska optiky, ktorú používame na komunikáciu s odozdávacími stanicami tepla a celé to bolo zasypané a upravené podľa toho, aký bol okolitý terén. Čiže v zelenom to bolo vysadená tráva, na cestách bol položený asfalt, na chodníkoch bol položený asfalt. Čiže z toho pôvodného nič neexistuje, nič nie je využívané reálne v tejto chvíli. Ďakujem pekne. Chcem sa spýtať, či inžinier Kmeď trvá na tom procedurálnom návrhu, tak ak hej, tak by som dala hlasovať. Ja doplním, prečo trvá na procedurálnom návrhu. V kútno-predajnej zmluve ste uviedli v prílohách dva druhy majetku. Jeden z tých druhov majetku, neviem ktorý, je predmetom znaleckého posudku spoločnosti Znalex, ktorá v roku 2009 ocenila tento majetok a tento majetok prešiel do mestského podniku služieb ako rozhodnutím jedného vlastného akcionára, a to bolo mesto Žarnovica. Ale to boli byty, pán Peťo, to boli byty. Ja neviem, ja... Mestský bytový podnik bol sa zlúčil s... Mestský bytový podnik, mám to tu pred sebou. Sa zlúčil sa vlastne s bývalými technickými službami nad mestským podnikom služieb, s tým, že my sme prevzali byty, tam boli aj zamestnanie, že keď sme prevzali, dostal teda ešte pán Šalka, ktorý bol riaditeľom, konateľom, s tým, že postupne tie byty potom prešli pod mesto, na správu majetku. Budovu ako takú nepredávame, to je nehnuteľný majetok. Ja nehovorím o budove. Tu sa píše, sú tu vymenované nehnuteľnosti, ktoré vošli do majetku mestského podniku služieb a je tu vymenované hnuteľné veci, majetkové hodnoty a iné práva, všetko podrobne opísané, ocenené v znaleckom posudku 18/2007, vyhotovené znalcom z Znalec. Táto, o túto hodnotu, ktorú sme vložili do majetku spoločnosti, sme navýšili základné imanie spoločnosti. Ak mi dneska niekto povie, že tieto stavby neexistujú, tak potom prečo sa v účtovníctve odpisujú toľko rokov, keď sú tam navedené? Ja nehovorím o teplovodných rozvodoch, ja hovorím o teplovodných starých kanáloch, ktoré naďalej existujú a v tom máte uložený teplovodný rozvod. Dokonca v tejto zmluve píšete, že ste na tieto predmetné hnutelné veci užívali a v takomto stave predmet veci kupujete bez výhrad. To znamená, že ste tie kanály užívali a my sme ich mali navedené v účtovníctve. Ak prešli z mestského podniku služieb, do mestského podniku bytového hospodárstva, do mestského podniku služieb, tak museli nejako prejsť a prešli ocenením znaleckého posudku, ktorým sa navýšilo základné imanie spoločnosti. Preto by som bol rád, keby sme postupovali v zmysle zákona a ak máme niečo vybrať, alebo aspoň dostal základnú informáciu, že nie je to navedené v základnom imaní spoločnosti, budeme postupovať ináč. Je to navedené v základnom imaní spoločnosti, tak by sme mali postupovať tak, pánko, že znižíme. Pán Konáte, je to navedené, Martin? Je to navedené? A to je navedené? Nie je v základnom imaní, ale v majetku. Táto hodnota je 35 tisíc tu vyčíslená a kúpna cena je 50 tisíc. Takže vlastne toto je minimum 35 a mestský podnik by mal dostať, ak sa teda zmluva podpíše, 50 tisíc. Môžem sa k tomu opýtať, keby sme teda pristúpili k tomu, že by sa predali tie kanály a náhodou by došlo k zrušeniu nájomnej zmluvy. Akú máme alternatívu pre vykurovanie tohto mesta? Teda si hovorili na minulom stretnutí, Jukka, keď sme sa bavili o tom, že skôr ako by sa niečo stalo s vykurovaním, takže vlastne nový ten potenciálny, keby bolo výberové konanie, nový potenciálny dodávateľ tepla, by musel vlastne všetko preziať, aby mohol tú sídliskovú časť vykurovať. No, keď mu to nebudú chcieť predať, prosím, tie rozvody dostaneme. A na čo by to bolo, Žarnovickej energetickej? Neviem.
keby skončili vykurovať, tak na čo by im to, keby odstúpili, že nám nebudú dodávať teplo, na čo by im tie rozvody boli? Asi by sa museli s tým novým dodávateľom tepla dohodnúť na predaj. Oni budú potom tí, ktorí budú rozhodovať o tom, že komu to predajú, nepredajú a za akú sumu. Oni budú mať kľúčovú miešačku, hej? No ale my sme práve hovorili na minulom rokovaní, že my ako mesto nevieme samostatne prevádzkovať, veď my nemáme jednoducho, veď keby sme neboli mali tú Žarnovickú energetickú, tak nemáme rozvody dneska rekonštruované za niekoľko miliónov v rámci celého sídliska a nekúrime štiepkou. Rozumiem, ale už ich máme. Áno, ale to nie sú naše, to je ich majetok. A prečo ste nemôžeme my odchúpiť za 50 tisíc alebo za 35 za tú zostavku? A budeš vlastne, budeš kúriť, alebo... Ale však mesto... Moment, pán magister Duďák. Ja chcem odpovedať, lebo my hovoríme o rôznych veciach, hej. Zostavka hodnota 35 tisíc je zostavka hodnota majetku, ktorý neexistuje, hej, ktorý už bol odstránený, respektíve bol prebudovaný. Zostatková hodnota nášho majetku, čiže tých rozvodov, ktoré používame, sa hodnotí ďaleko vyššia, ale to je iná investícia, hej, to je nové, hej, toto. Hovoríme o dvoch rôznych veciach. My sme tie kanály, samozrejme to pánovi Kvíťovi odpoviem, sa pýtal, že sme ich užívali, toto napísané, my sme ich užívali prvé dva roky, keď sme urobili tú rekonstrukciu, hej, že reálne sme ich užívali, a v nájomnej zmluve máme napísané, že v rámci tej rekonstrukcie, ktorá sa vedela, že tú nájomnú zmluvu sme uzatvárali s účelom urobiť celú tú modernizáciu, že máme právo odstrániť tie veci, ktoré po tej rekonštrukcii sú nevhodné, nevyužiteľné a nemajú ďalší zmysel. Hej. Že týmto aktom, hej, tejto skutky, my sa len snažíme vyriešiť ten problém, že nám tu visí fyzicky niekde na kartách majetkový a vzájomných vzťahov nejaký majetok, ktorý ale už neexistuje. Hej. Čiže... Vám visí majetok? No, vzájomne, lebo my máme nájomne, bude tento majetok uvedený dodnes, stále ešte, ako predmet nájmu, hoci už nie je, hej, vy už máte odpísaný, tam sú aj veci, ktoré už ani nikto nevie, kde sú, reálne, hej. Ale úplne ja si nám rozumiem, ale pokiaľ mestský podnik služieb ho má vo svojej účtovnej jednotke a evidujú ich, tak nemôžem povedať, že neexistujú. Oni naďalej odpisuje a vedie v majetku. Takže nejakou formou sa do majetku museli naviť. Povedzte mi, akou formou sa naviedli do majetku? No, mestský podnik ich kúpil predsa, alebo postavil, vybudoval v predchádzajúcom období. Mestský podnik ich nepostavil, nekúpil. Mestskému podniku boli prevedené v rámci zlúčenia dvoch podnikov. A ja som sa spýtal, či sú predmetom navýšenia znaleckého imania a povedali ste mi, že nie sú. Ja som započul, že predseda dozorného rady povedal, že nie sú. 100% na dozor rady, ktorú sme mali ešte pred tým, ako bola teraz posledná, bolo povedané, že sa tento majetok odpisuje. Čiže dochádza k odpisovaniu tohto majetku. Takže predpokladáme, že je to majetok. Áno, bol navedený, takže preto sa opísal. Bol nejakou formou navedením, bol formou zlúčením podniku a je predmetom základného imania, je súčasťou toho znaleckého posudku? Nevieme. Nikto to nevie. Preto som dal procedurálny návrh a trvám na tom, aby sa do vyjasnenia týchto záležitostí časť kúpno-predajnej zmluvy vzala v plnom rozsahu späť. Takto by som navrhovala. Nájomná zmluva je jedna vec. Kúpna zmluva je druhá vec a dohoda o skončení nájmu. Takže vlastne je tretia vec. To znamená, že dneska teda, ak dám hlasovať za procedurálny návrh inžiniera Kmeťa, kde by sme vypustili z dnešného rokovania nájomnú zmluvu a dohodu o kúpnu zmluvu a dohodu o skončení nájmu. Nie, dohodu nie o skončení, lebo nájom chceme. Kúpnu zmluvu. Nájomná zmluva a dohoda o skončení ostáva. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, všetci sú za. To znamená, že uznesenie, ktoré budeme dávať, tak to budem postupne dávať návrhy na uznesenia. Prvé uznesenie, ktoré je, tak je návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje dohodu o skončení nájmu na podklade nájomnej zmluvy. My sme chceli ešte tie nájomné zmluvy, máme nejaké dotazy.
Ja som sa pýtala, že či ešte ďalšie sú, nie, že len toto je, tak mi sa páči. To je najmä, ak by som teda mohla, lebo ja nemám právnické vzdelanie ani technické, ale chcela by som sa opýtať na rôzne veci. Napríklad tu mám taký problém ohľadne nájomného. V článku 5 sa píše, že v platnosti zostáva nájomná zmluva do 31.12.2024, kde sa zmluvné strany dohodli, že ročné nájomné sa skladá z dvoch častí. Prvá časť pre daný rok sa vypočíta ako súčin 0,25 eur za gigajoule, hej? A množstvo objednaného tepla. A druhá časť je fixná 10 000 eur. Ale toto platí len do konca tohto roku. Ale od 1.1. už je len fix tých 25 000, ktorý sa bude teda valorizovať. Ja sa pýtam, mňa by len zaujímalo, odkiaľ sme my prišli k tomu súčinu 0,25 eur. Pretože nie 0,35, je to nejaké percentu? To je terajšia platná zmluva. Čiže tento rok, sa už platila polovica nájmu, tá sa beží podľa platnej zmluvy, ktorá beží doteraz, takže sa nechá nájomné dobehnúť podľa platnej zmluvy, ktorá teraz beží. A nová zmluva, ktorá sa teraz schváli, tak by nájomné od 1.1. budúceho roku. Ale prečo sme nenechali aj ten súčin? Pretože tam vlastne, to by sa odvíjalo cena za teplo, keď sa bude zvyšovať cena za teplo, tak sa automaticky bude zvyšovať aj nájom. Ale teraz je to nastavené tak, že tak ako je nastavený nájom, tak oni budú zvyšovať cenu tepla. Tak to by to bolo naopak. Že keby sa zvyšovala cena. Ale jedna vec je tá, že tá, keď vedieme tú starú zmluvu, tam bolo 10 000 bol fix a to odberné teplo vždy tam sklesalo, pretože jednoducho ľudia šetria a vždy bolo menej. A ešte doplním, keď sme mali platobné rokovanie, tak v tom návrhu sme hovorili o prílohe číslo 2, to bol len omyl, ktorý tam bol, tak vlastne ostala len príloha číslo 1, si spomínate platobného rokovania. A potom som vám posielala, keď som komunikovala s pani Kováčikovou, že čo urobí to navýšenie na 25 000, koľko to urobí podľa tých bytov. To som vám tú tabuľku posielala. Ale to je to, čo sme hovorili na minulom rokovaní, že okoľko my navýšime nájom, tak nejaké to percento sa nám to prenesie, to je logické, do našich nájmotí, čo bývame na sídlisku. Áno, ale ja sa pýtam len, prečo sme odstúpili od tohto, že na dve časti by to mohlo byť. Pretože ja to poviem tak, napríklad je cena tepla za gigajoule 2 eurá. Tých 25 centov nám odvádzajú, hej? A zvyšok si nechávajú. Ale ak bude cena tepla, ja neviem, 4 eurá, tak sa... Ja by som vyukadala slovo možno pána Lechica Duďakovi a ako to vlastne je. Nie je to tak, ako hovoríte. No veď, však sa to musíme vysvetliť, hej. Ten mechanizmus, ktorý tam je doteraz platný, bol zatvorený v tej prvej nájomnej zmluve a bolo to tak urobené kvôli tomu, že sú v princípe dve cesty, akým spôsobom stanovovať nájomné, hej. Prvé je, že sa určí pevná suma, nájomné je takéto, hej, s nejakou možnou valorizáciou. A druhá cesta je, že sa to naviaže na objem predaného tepla. To nie je naviažené na cenu tepla, ale na objem predaného tepla. Hej. Ale to nie je na objem. Okay? To znamená, že keď vieme, že predáme 9 GWh tepla, tak krát tá suma vyjde to nájomné, ktoré sme povinni zaplatiť za ten majetok. Keď sme tú prvú zmluvu zatvárali, tak sme všetci vedeli, že tými všetkými investíciami a opatreniami dôjde k tomu, že ten objem predaného tepla sa zníži. Okay? Lebo sa urobili opatrenia, aby sa zefektívnil ten systém, čiže sú menšie straty plus zateplili baráky. Tak aby vtedy nebol nikto poškodený na začiatku, tak sme sa dohodli vtedy na zastupiteľstve, že časť nájmu bude fixná, hej, aby mesto malo garanciu, že toto určite dostane, a iba časť bude naviazaná na ten objem tepla, ktorý medzi tým za tých 12 a 15 rokov výrazne klesol. Dnes tá suma, keď to sčítate dohromady, 10 plus ten vzorec, tak to vychádza v tomto roku nejakých 16 500, alebo tak, ak sa nemýlim. Hej. Ale potom sa teraz, sme aj my súhlasili pri príprave tohto návrhu, dajme tam teda pevnú sumu, lebo už ten pokles ceny tepla, objemu tepla, nikto neočakával, lebo všetky tie opatrenia boli urobené aj na našej strane, aj na strane obyvateľov, že sa zateplili domy, školu, sa zateplili a všetko. Čiže už to nemá význam to takto nejako rozdeľovať, aj to takto jednoduchšie, aj tá valorizácia o tú infláciu je tým pádom jednoduchšia. Takže vy predpokladáte, že už nebude na vyššie množstva do budúcna? Nie. Jedine, že sa postavia nejaké ďalšie domy, lebo jasné. No to nie sú také objemy, viete, obrovské, to nehrá žiadnu úlohu.
ďalšie otázky? Ešte by som chcela pokračovať, lebo tu mám v tom bode 2, tam vstupuje nejaká tretia osoba do tejto nájomnej zmluvy. A to ma trošku vyrušuje, pretože myslím si, že táto nájomná zmluva má byť o mestskom podniku služieb a o Žarnovickej energetickej. A tu je písané, že aby mal zároveň nájomca, prípadne osoba ním určená, možnosť uskutočňovať dodávku tepla v katastri mesta Žarnovica. Rozumiem tomu dobre, prípadne osoba ním určená, nejaká tretia osoba vstupuje do tohto vzťahu? Ale nám to môže byť jedno. Hlavná vec, že máme dohodnuté podmienky. Koľko nám zaplatia. Ja neviem, či je zámysel nejakej ďalšej tretej osoby. Je tu pán Ľuďák, môže nám povedať teda, že prečo to tak je tam uvedené. Koho sa tým myslelo tou treťou osobou? To nemalo byť dodatkom, riešime nejakým dodatkom v prípade, že do tohto vstúpi nejaká tretia osoba. To zase vychádza z princípu teplárenstva a právnych podmienok. Niekedy by sa mohlo stať, ale je to čisto len teoretické, lebo sme to nevyužili ani teraz a dávali sme to tam práve s týmto akoby s otvorenými dverami pre taký prípad, že by mohlo byť výhodnejšie z hľadiska regulácia do splnenia nejakých podmienok, že povedzme, my by sme mali dcérskú spoločnosť, preto je to, že akoby určená spoločnosť, ktorá by prevádzkovala len výrobu napríklad tepla z biomasy, hej? Dodávala by Žarnovické energetické, ktorá by to dodávala ďalej. To bolo iba s týmto účelom myslené, že v takom prípade by sme mali právo akoby táto podnájmu časť toho prenajatého majetku, kde by tá spoločnosť vykonávala napríklad tú výrobu tepla z biomasy v tomto prípade. To bolo len taká akoby poistka pre každý prípad, lebo neustále sa menia legislatívne pravidlá a my na to musíme reagovať. Takže to nepredpokladám, že to nejaká extra využijeme ani teraz, ale je to vlastne, opakujem, taká poistka. Ale nemá to akoby vzťah nájmu žiadnym, samozrejme. A potom druhá vec bola, že my tam máme v podnájme autoškolu, ale to je riešime zvlášť. Tam ide potom nájmu komu? Nájmu ide nám a my vám platíme 60% z toho nájmu nás. A tu je písané 30%. Pardon, 30%, prepáčte. Takže vy máte 70% a my máme 30%. Áno, tak. Ale vy máte to nájomne aj za to majú to celé, ktoré platíme, to je akoby navyššie. To vzniklo v priebehu, lebo to nebolo od začiatku, to potom asi po dvoch rokoch taká otázka vznikla. My sme tie priestory uvoľnili, nepotrebovali sme ich a oni mali záujem. Potom v tom článku je ešte napísané, že prenajímateľ, zmluvnú pokutu má prenajímateľ nárok účtovať za každý kalendárny rok, v ktorom neboli kumulatívne splnené podmienky špecifikované v písmena A, B a C. Ale ja nikde nevidím písmeno C. Ja som hľadala v tom článku, ja neviem, či nevidím, ale sú tam len písmenka A a B. Čo sa týka to písmenko C? Chcem podávať na pána Konfu. Tam je tam C. Neviem, ja ho nevidím. To je tam C. Je tam C? Ja to tu uvidím, najmä to mám. 3-3 kde? A, B. Najmä to zavizuje zaplatiť prenajímateľovi. Á, tak to bude asi v tejto, počkaj, to bude. Prosím vás, našľudujte si to, lebo budeme tu do rána, ak budeme povedať, kde je C, kde je B. A ešte sa chcem, tu je štvorka, že v prípade, že by došlo k zmene pozemku, alebo k zmene stavu, to má byť zmena pozemku, nejakého druhu pozemku? No teraz prejdete to? Štvorku, 4-1. Zmena ktoréhokoľvek s pozemkou. Neviem si predstaviť, aká zmena by tam mohla, len príklad, nejaký jeden príklad, ktorý ste mi uviedol. No napríklad, že by sme chceli zmeniť povrch na tom pozemku, hej? Tak nie zmeniť druh. Bo ako nemáme druh, ako zmeniť no, pozemku. To som nerozumela. Že ako sa... Tam dosť nejaké zmeny, no to je vaša nehnuteľnosť, ktorú máme v nájme, čiže... Napríklad je tam zelená tráva, hej, je tam nie záhrada, ale je tam TTP. A napríklad by chceli zámkovú dlažbu tam dávať, alebo niečo nejako, a tým pádom to bude zastávaná plocha, už to nebude TTP. Áno, v tomto prípade. Na tom dvore neviem, čo už sa dá zmeniť, tam je všetko vybetonované pomaly, ale je to tak, no. To bolo tiež pôvodne, že to je... Neuznala som, hej, to môže, ako sa, čo sa môže zmeniť. Ja by som možno odporúčala na budúci toto, ako hovorím všeobecne, že minule sme mali, sme to stiahli z rokovania,
Potom sme mali pracovné rokovanie, kde už sme mali aj tú pôvodnú zmluvu, že čo bolo pôvodné, čo sa navrhuje, aby sa skôr jednoducho, aby sme sa tu 12 dní nezdržiavali, ale ostatných teda nejako tak, že skôr sa pripraviť na pracovné rokovanie, naštudovať si tie materiály. Ale je to pán Duďák, takže on vlastne odpovedajú na otázky, tak to je fajn. Dobre, Ivka, ešte ďalšie otázky? Ešte jednu technickú, ja som si pozerala ten protokol z dôvernej rady, je tam napísané, že platnosť novej nájomnej zmluvy bude od 1.5.2023. Asi je tam len preklad. Tak, len technická. Dobre, ďakujem. Jak môžeme sa tu pýtať, lebo som stretnutý, to predol však. Nie, potom. Čiže ako chce vlastne prenajímateľ vynucovať niektoré povinnosti od nájomcu, ktoré súvisia s vytváraním pracovných miest, zamestnávaním obyvateľov mesta Žarnovice a tak ďalej. Toto spomína ako povinnosť nájomcu, ale si to neviem predstaviť, bude to bod 2.4 článku 2, akým spôsobom toto bude vynúcovať prenajímateľ. Lebo si neviem predstaviť, ako donútime Žarnovičskú energetickú, aby vytvárala pracovné miesta, alebo aby zamestnávala Žarnovičanov. Tak ja som to už pre minulosť spomínal. Je to o dohode si myslím medzi Žarnovičskou energetickou statutármi a mestským podnikom služieb. Len potom by to skôr malo formulovať nie povinnosť, ale malo nejakým takým spôsobom, že sa v dobrej viere zaväzuje, že bude vytvárať podmienky pre zamestnávanie obyvateľov mesta Žarnovice. Je to pán Donatiel, jeho právnička komunikovala s inžinierkou Kovačikovou, tak sa obráte na neho, prečo to takýmto spôsobom je zadefinované. Škoda, že to nie je pani doktorka Balážiová, lebo je asi na konaní niekde. Oni sú samostatný právny subjekt, aj keď sme my teda vlastne ako matka, oni sú naša dcéra, ale majú konateľa, sú SROčka, tak by som teda poprosila smerovať tieto otázky tam na pána Gondu. Môžem k tomu len jednoducho povedať. Zamestnanie je úplne jednoduchá vec. Kotolňa, kde sa myslím robia 12-ky, prioritne zamestnávať Žarnovičanov, myslím, nič zlé, že to je povinnosť, tak ako s tým nájomca bude súhlasiť, tak ja nevidím v tom nejaký problém. Z môjho pohľadu mám za to, že to je jednoducho, bolo sa to bavilo, my sme tam na tom pracovnom stretnutí, že je tam síce uvedený, ale nie je ani pre jednu, ani pre druhú stranu, nie je to o sankciách, jednoducho. Je to o tom, že ak nebudeme mať odborníkov Žarnovice, tak prídu možno aj z Nitry, alebo prídu zo Žiaru. Ale priorita, ak sa budú na výberovom konaní hlásiť piatí odborníci rovnakého druhu, tak zoberieme Žarnovičana, nezoberieme z Hliníka. No a tým pádom to máme týmto spôsobom. Ja sa budem presto uchádzať a zmluvu nájde a povieš, že neprijajíma preto, lebo je to napísané, že povinný prijať Žarnovičana. A je z toho problém. Ale, preto sa pýtam, či by nebolo lepšie na formátu spôsobom, že v dobrej viere sa nejako zaväzuje, že neberie takú povinnosť. Ale to môžeme tam opraviť, ale nie je to sankciované a myslím si, že ak budú dvaja nejakí zamestnanci alebo potenciálni uchádzači na rovnakej úrovni, tak podľa tohto zoberie toho Žarnoviča. Tomu ľudský rozumiem, len tá populácia tak... Mohol by sa odvolať neprijatý asi to. Pán Duďák chce ešte niečo povedať tomu? To je úplne rovnaká formulácia, ako bola v tej doterajšej nájomnej zmluve. Čiže to sme prevzali. My sa snažili tej doterajšej nájomnej zmluve do toho prevziať všetko, čo je aktuálne, ktoré má zmysel ešte stále. Čiže jasne, máte pravdu, nedá sa to nejako vymáhať, ani my to nevieme nejako garantovať, lebo keď sa vám jednoducho ľudia z dosiahnuci neprihlásia, čo spravíte. Takže keby sme to takto šperkovali, tak to máme zmluvu na 50 strán, keď sme to všetko vypýtali. Ja v tom nevidím nejaký zásadný problém. Inžinier Kmeď. Posledná otázka z mojej strany na pána Duďáka. Ukončenie súčasnej nájomnej zmluvy, podmienky novej nájomnej zmluvy, ktorú teraz prerokováme. Vzájomné vysporiadanie si majetkov realizujeme len z toho titulu, že vy sa snažíte získať nenávratné finančné zdroje na modernizáciu tepelného hospodárstva súčasnej žarnovickej energetiky, áno? Áno. V prípade, ak budete úspešní a tie finančné prostriedky získate, zmení sa sídlo súčasnej hlavnej prevádzky kotolnú v Žarnovici? Odídete z tej kotolny preč? Teraz myslíte, a miesto, nie sídlo, lebo sídlo spoločnosti je jedna vec a miesto... Sídlo, jasne. Tak ako sme povedali aj na tom pracovnom stretnutí už viackrát, my práve máme za cieľ, chceme ten zdroj tepla presunúť
dopozany do toho, do tej bývalej potolnej pozany, aby sme ten zdroj zočistenia odtúšia presunuli tam, to je jeden dôvod. Druhý dôvod, chceme tú Banskú Vodu, kvôli tomu to celé robíme, tam je to najbližšie miesto. Čiže v prípade, že budete úspešní, toto nám. Ak sa nám to takto podarí. Dobre. Ja. Netvrdím, že to bude naraz súbežne, lebo to je super rôzne veci. Hej. A časový harmonogram asi? Ja by som radšej čo najskôr. Hej, čakáme na aktuálnu výzvu, ktorá mala byť v prvom kvartáli tohto roka vyhlásená. Teraz nebola, hej, a harmonogram je v druhom kvartáli tohto roka. Ale menila sa vláda, tak ja neviem, že či to bude ešte nejaký posun, alebo nebude. My to máme pripravené, len potrebujem toho žiadosti. Ja som bol v tom, že výzva bola vyhlásená, že na základe podmienok výzvy my musíme ukončiť túto nájomnú zmluvu. Nie, to je v každej výzve, že tam musí byť preukázaný dlhodobý nejaký vzťah k tomu systému, ktorý chceme modernizovať. A nám to končilo o rok a pol, že by sme to neboli schopni preukázať. Ešte sa vrátim k tejto nájomnej zmluve, čo áno, hneď dokončím to, čo vlastne pán magister Bakoš, kolega poslanec. V tomu 2-4 bodu my sme vlastne, pán konateľ, hovorili, že máte to prehodnotiť, ten odstavec o tom zamestnávaní, no nejako sa na to opomenulo, tak keď už to máme tu na predložené, tak ja by som tam doplnila slovíčko, nájom sa môže uprednostniť záujemcov, to, čo sme teda tu hovorili, aby sa to nejako nedalo, že niekoho diskriminujeme, ale bolo to dokonca aj v pôvodnom návrhu, bolo tam, tu máš kolega Rudko má. Bude vytvárať nové pracovné príležitosti, pri obsadzovaní pracovných miest nájomca uprednostní záujemcov o zamestnanie s radou obyvateľov mesta Žarnovice. Ale práve to hovorilo, že vlastne môže uprednostniť napríklad, alebo ako som povedala, tu nájomca môže uprednostniť záujemcov o zamestnanie. Súhlasíte s týmto jedným slovíčkom tam, že dopíšem do tej nájomnej zmluvy? Je to bod 2.4 na strane 3. Ešte môžem doplniť, ešte keby tam bola taká formulácia, som niečo také nové pripravil, že keby boli prítomní viacerí rovnocenní záujemci o zamestnanie, hľadiska ich schopnosti, zručnosti a kompetencií. Ja som to práve hovoril. Čiže uprednostní, takto si to viem predstaviť, len ako za mňa, len aby nebol taký teraz problém, že bude to niekto žiarov a ten sa potom bude žalovať, že teda nebol zamestnaný kvôli tomu, že bol takýto... Ja by som asi tento odstavec celý vyhodila a bol bude pokoj, lebo mám taký pocit, že tu budeme o slovíčkach sa hrať a nemá to význam. Takže ja navrhujem v bode 2.4, v tých odrážkach, čo máme, vyhodiť, vytvárať nové pracovné príležitosti, vydáme to úplne preč. Aj tú peťku možno ešte tiež tie môžeme vyhodnúcovať podľa mňa, aby poriadku. Nejaké športové aktivity. Dobre, v poriadku, takže vlastne pod bodom 2.4 budeme mať len tie 3 odstavce. Ja by som potom dala do toho uznesenia, ktoré dáme, že vlastne zapracovať to, čo sme teraz povedali. Sú ešte ďalšie otázky k nájomnej zmluve? Keď nie, dobre. Takže teraz by sme prešli tú kúpnu zmluvu, sme vlastne uznesením odsunuli. A dávam teraz návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje dohodu o skončení nájmu na podklade nájomnej zmluvy číslo 5806 ZMZR zo dňa 18.11.2008. Ďalšie dodatky sú tam vymenované medzi mestským podnikom Služeb Žarnovica a spoločnosť Žarnovica energetická Praňa Kráľa Žarnovica. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalší návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo poveruje konateľa mestského podniku Služieb Žarnovica pána Martina Gontku na podpísanie dohody o skončení nájmu na podklade nájomnej zmluve, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nájomnú zmluvu číslo 2 roku 2024 medzi mestským podnikom Služieb Žarnovica, Partizánska Žarnovica a spoločnosť Žarnovica energetická. S tým, ako sme uviedli, musíme dopísať, sa upraví v bode 2.4 vylúčenie tých posledných dvoch odstavcov. Musíme naformulovať tieto do toho uznesenia. Vypustenie posledných dvoch odstavcov vo bode 2.4. Odrážok v bode 2.4. Tak si to aj tak poznáš potom, prosím ťa, dobre? A dávam hlasovať za toto uznesenie. Hlasujeme.
Zdržali sa dvaja, nikto nie je proti, ostatní sú za. No a tretie uznesenie je Mestské zastupiteľstvo poveruje konateľa Mestského podniku služieb Žarnovica SRO Martina Gontku na podpísanie nájomnej zmluvy, tak ako je uvedené v texte, medzi Mestským podnikom služieb Žarnovica a spoločnosťou Žarnovica Energetická Fráňa Kráľa Žarnovica. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, dvaja sa zdržali, nikto nie je proti, ostatní sú za. A tie ostatné uznesenia, čo boli, čo sa týkali kúpnej zmluvy, tak o tých nehlasujeme. Týmto sme ukončili bod 5. Ďakujem pekne aj zástupcom Žarnovickej energetickej, že prišli, aby nám objasnili veci, ktoré neboli jasné. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 6, a to je... Dovidenia, dovidenia. Bodu 6, kde máme odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2023. Materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka. Takže v súlade s paragrafom 18F odstaviť 1 písmena C zákona o obecných zriadeniach predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2023. Stanovisko som spracovala na základe zverejneného návrhu záverečného účtu Žarnovica a ďalších účtovných podkladov, finančných podkladov. Návrh záverečného účtu je predkladaný na rokovanie zastupiteľstva v zákonnej lehote. Bol spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Bol verejne sprístupnený na webovom sídle mesta, na úradnej tabuli v zákonom stanovenej lehote a súčasne v rovnakom termíne na centrálnej elektronickej úradnej tabuli. Bol účtovná závierka mesta bola 31.12.2023, bola overená auditorom, ako dňu spracovania tohto stanoviska bola zhotovená aj správa auditora. Predložený návrh záverečného účtu obsahuje povinné náležitosti podľa zákona o rozpočtových pravidlách. Mesto finančne usporiadalo svoje hospodárenie, vrátanie finančných vzťahov s riadením a založeným právnickým osobám a fyzickým osobám podnikateľom, zároveň k osobám, ktorým poskytlo prostriedky na do svojho teda rozpočtu. Ďalej usporiadalo finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu a rozpočtom iných obcí. Rozpočtové hospodárenie sa riadilo rozpočtom schváleným uznesením Mestského zastupiteľstva 194 z roku 2022, ktoré v priebehu rozpočtového roka prebehlo niekoľkými úpravami. Konkrétne bolo schválených z 13 rozpočtových opatrení, z ktorých 6 bolo schválených Mestským zastupiteľstvom a 7 rozpočtových opatrení bolo schválených primátorom mesta v súlade s príslušným všeobecným záväzným nariadením o rozpočtových pravidlách mesta Žarnovice. V konečnom zúčtovaní mesto hospodárilo s prebytkom bežného rozpočtu vo výške 531 901,09 eur so schodkom kapitálového rozpočtu vo výške 113 034,78 eur. Súčasťou rozpočtu mesta sú aj finančné operácie. Rozdiel medzi príjmami a výdavkami finančnými operáciami je prebytok vo výške 230 361,40 eur. Porovnaním výsledkov finančného a rozpočtového hospodárenia a účtovného výsledku hospodárenia vznikli následovné hodnoty. Výsledok finančného hospodárenia je prebytok vo výške 649 227,71 eur. Výsledkom rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 418 866,31 eur. Účtovný výsledok hospodárenia po zdanení je vo výške 461 954,02 eur. Čo sa týka analýzy rozpočtového hospodárenia a výsledku hospodárenia v roku 2023, bol zaznamenaný rast bežných príjmov, čo sa odrazilo aj zvýšením bežných výdavkov. Hospodárenie bežného rozpočtu bolo prebytkové, aj napriek nárastu bežných výdavkov, nakoľko ich nárast nekopíroval nárast bežných
Výsledky rozpočtového hospodárenia, výsledkom rozpočtového hospodárenia je teda prebytok, vznikol schodkom kapitálového rozpočtu a prebytkom bežného rozpočtu. Podľa zákona rozpočtových pravidlách územnej samosprávy mesto teda vylúčuje účelovo určené finančné prostriedky poskytnuté v rozpočtovom roku zo štátneho rozpočtu, z európskych finančných prostriedkov na základe osobitného predpisu, ktoré obec použije vlastne v nasledujúcom rozpočtovom roku. Tieto prostriedky obec prevedie na osobitný účet, ktoré potom finančnými operáciami zapojí do rozpočtu v ďalšom rozpočtovom roku. Tieto vylúčené prostriedky boli v objeme 186 259,97 eur. Výsledkom hospodárenia po vylúčení finančných prostriedkov je teda prebytok vo výške 462 967,74 eur. Mesto povinne bude tvoriť rezervný fond vo výške 23 861,63 eur. A finančné prostriedky zostávajúce teda z prebytku hospodárenia vo výške 439 106,11 eur sú navrhované na previesť teda do fondu minulých rokov. Mesto v návrhu záverečného účtu zverejnilo aj výsledky fondového hospodárenia v roku 2023. Plnenie rozpočtu príjmov, príjmy daňové boli naplnené vo výške 99,4% oproti upravenému rozpočtu. Vo výške objeme finančných prostriedkov je to 3 566 098,18 eur. Najväčšiu časť týchto prostriedkov tvoria finančné prostriedky, ktoré sú pridelované mestu z podielovej dane. A teda vývoj týchto finančných prostriedkov aj v predchádzajúcich rokoch máte stanovisku na strane 7. Ako je vidieť v tabulke, tak rozdiel medzi predpokladanou hodnotou, ktorú mesto predpokladalo v rozpočte a vychádzalo teda z údajov Ministerstva financií a Rady pre rozpočtovú zodpovednosť pri schvaľovaní rozpočtu a skutočnosťou, ktorá nastala na naplnení týchto príjmov, je prvýkrát schodok za posledných 10 rokov. Okrem dane z príjmov fyzických osôb výrazne ovplyvnili príjmy rozpočtu aj dane z nehnuteľnosti, daň za psa, daň z ubytovania a poplatok z komunálneho odpadu a drobných stavebných odpadov. Nedaňové príjmy boli naplnené sumou 587 460,73 eur. Ďalej sa na príjmoch, príjmovej časti rozpočtu podielali granty a transfery, čo sú v podstate účelové prostriedky, ktoré sú poskytované inými poskytovateľmi zo sektora mimo verejnej správy a príjmami získanými v rámci sektora verejnej správy. V týchto prostriedkoch sú v najväčšom objeme finančné prostriedky poskytované školstvu. Bežné príjmy rozpočtových organizácií boli naplnené na 84,43%, a to je objem finančných prostriedkov 352 524,01 eur. Návrh záverečného účtu obsahuje podrobnú časť naplňovania týchto príjmov, čiže ten komentár aj dáva podrobný prehľad príjmov. Plnenie rozpočtu kapitálových výdavkov príjmov, teda tie boli naplňované len z predaja pozemkov v výške 620 eur. A naplnenie bolo oproti teda rozpočtovanej výške na 35,76%. Čerpanie rozpočtu výdavkov teda bolo spracované v návrhu záverečného účtu jednotlivo v štruktúre programového rozpočtu. V záverečnom účte je rozsiahla časť venovaná textu a komentáru týmto výdavkom a plní vyššiu teda vypovedaciu hodnotu táto textová časť. Čerpanie rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií bola naplnená na 88,81%.
tvoria ju výdavky mesta, ktoré sú z objemu výdavkov 46,21% a výdavky rozpočtových organizácií z tohto balíka tvoria 53,79%. Vidíme tu nárast aj oproti minulým rokom, čo sa týka výdavkov, teda toho porovnania mesta a rozpočtových organizácií. Bežné výdavky mesta boli naplnené na 83,42%. Sú spracované v jednotlivých programoch úplne podrobne. Ja sa teda vyjadrím, aspoň teda načrtnem program 04 odpadové hospodárstvo. Tu boli čiastočne kryté výdavky príjmami z poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. A vzhľadom na pretrvávajúcu tendenciu zaťaženia rozpočtu mesta spolufinancovaním nakladania s odpadmi, mesto začalo v roku 2023 pripravovať nový systém zberu a nakladania s komunálnymi odpadmi. Podrobný vývoj spolufinancovania mesta a teda podielania sa rozpočtu mesta na týchto výdavkoch oproti príjmom z poplatku máte v tabulke v stanovisku. Nakladanie s odpadom, vlastne v tom rámci tohoto programu sú ešte účtované aj výdavky na hospodárenie s odpadovými vodami. Ďalej sa zastavím ešte pri programovom rozpočte 08 školstvo. V rámci tohto programu sú teda účtované výdavky na opravu údržbu budovy základnej školy vo výške 49 123,30 €, je teda oprava údržba, na vzdelávanie v centre voľného času a EŠKD pri základnej škole Andrea Kmeťa, kde výdavky, teda príspevok, ktorý sa po tejto škole na základe zmluvy poskytuje, bol oproti roku 2020 vyšší o 3290 €. V tomto podprograme sú ďalej účtované aj dotácie poskytnuté športovým klubom, kultúrnym a spoločenským inštitúciám a tie tvorili objem 20 850 € poskytnutých a po ich zúčtovaní 19 282 € použité dotácie. Vlastne všetky programy, ktorých sú rozpočtované výdavky, je 14, jedine program 13, priemyselný park, sa v súčasnej dobe už teda dlhodobejšie roky nevyužíva. Bežné výdavky rozpočtových organizácií, tu boli tiež v návrhu záverečného účtu, teda bol rozsiahlý komentár k týmto výdavkom, podrobne podľa jednotlivých rozpočtových organizácií, podľa kódov zdroja a tak ďalej, tak ako to predpisuje teda zákon o rozpočtových pravidlách. A výška týchto finančných prostriedkov, výdavkov bežných školstva bola 3 265 796,51 €, čo je o 491 652,48 € viac ako v roku 2022. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov. Kapitálové výdavky za rok 2023 boli v celkovej hodnote 86 717,98 €, ale boli vynaložené na software, nákup komunikačného systému, na projektovú dokumentáciu hasičskej zbrojnice, pasport, kanalizácie, vysporiadanie pozemkov pod komunikáciou, projektovú dokumentáciu na chodník ulica Bystrická, rekonštrukciu v Žarnovickej hute, na výdavky súvisiace s územnou dokumentáciou, územným plánom, revitalizáciu mestského cintorína, fotovoltaiku a teda ďalšie ešte výdavky. Máte ich vlastne zrekapitulované všetky na strane 14. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií bolo v porovnaní s rozpočtom po zmenách na 99,99%. Čo sa týka finančných operácií, prostredníctvom príjmových finančných operácií mesto zapojilo zdroje vo výške 429 696,59 € a analýzor výdavkov finančných operácií
tie boli naplnené právo v objeme 197 388,69 €. Čo sa týka ostatných údajov uvedených v návrhu záverečného účtu, v SUVA je evidovaný dlhodobý finančný majetok v výške 3 019 246 €. Ostatný dlhodobý finančný majetok vo výške 1 529 382, ktorý tvoria podielové cenné papiere Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Mesto evituje majetok, dlhodobý hmotný majetok vo výške 24 808 789,81 €. Dlhodobý nehmotný majetok vo výške 192 224,6 €. V súvahe sú vykázané pohľadávky vo výške 246 115,6 €, ktorým je teda tvorená opravná položka. Krátkodobé záväzky sú vykázané vo výške 358 408,09 €. Stavba bankových úverov a finančných výpomocí k 31.12.2023 činil 400 218,32 € a stav ostatných dlhodobých záväzkov bol v čiastke 2 564 098,31 €. Podnikateľskú činnosť mesto nevykonávalo, ukončilo ju v roku 2021. Prehľad o poskytovaných dotáciách členení podľa jednotlivých príjemcov bol v návrhu záverečného účtu vlastne uvedený. Prehľad o stave a vývoji dlhu. Návrh záverečného účtu mesta na rok 2023 obsahuje prehľad o tomto stave. Stav záväzkov mesta z návratných zdrojov financovania 31.12. bol 2 988 821,21 €. Z uvedenej čiastky je celkový dlh vo výške teda bankových úverov mesta a kritérium splátkového dlhu je vo výške 5,89% a kritérium splátkové podlohu je vo výške 5,09 €. Tie sumy sa blížia hlavne preto, lebo záväzky z úverov ŠPRB sú o mnoho vyššie ako sú záväzky bankových návratných zdrojov financovania, ktoré sa započítavajú do celkového dlhu mesta podľa zákona rozpočtových pravidlách. Mesto v roku 2014 plnilo podmienky na prijatie návratných zdrojov financovania a tieto teda plnilo aj k 31.12.2014. Zároveň mesto nebolo povinné prijať opatrenia zníženie dlhu podľa zákona o rozpočtových pravidlách. Od 1.8.2023 bol novelizovaný zákon o rozpočtových pravidlách a mesto aj v záverečnom účte uvádza veličiny, ktoré sú potrebné pre overenie splnenia týchto povinností a to je, sú to skutočné bežné príjmy predchádzajúceho roka, teda 22, 10% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka a záväzky k 31.12.2023 po letu splatnosti, ktoré mesto Žarnovica neeviduje. Z uvedených veličí teda vyplýva, že mesto nebolo 31.12.2023 povinné prijať opatrenia uvedené v paragrafe 18a zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Na záver teda konštatujem, že zverejnenie návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2023 je spracované v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách. Mesto splnilo svoje informačné povinnosti, mesto usporiadalo výsledok hospodárenia a teda konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti. Mesto navrhuje rozdeliť do rezervného fondu a do fondu finančných prostriedkov minulých rokov, tak ako som to už predchádzajúcom uviedla. Čiže to je všetko. Ďakujem pekne za rozsiahlý rešerš a toto odborného stanoviska a otváram rozpravu do materiálu, ktorý si práve zhodnotila. Inžinier Kmeď. Toto je materiál
záverečný účet mesta Žarnovice. Je tu správa hlavnej kontrolorky k záverečnému účtu. Je tu tabulková časť, je tu textová časť, je tu výrok auditora. Čo sme tam ešte mali? Je tu všetko, je to 299 strán. Ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorí na tomto pracovali, ja som si to nestihol prečítať. A nie je to sa s tým ešte oboznámiť a hlasovať. Ak budeme za rok 2024, Evka, ospravedlňujem sa, ja som to fakt nečítal ani tvoju správu, neporovnával som pani Škodová, ja sa ospravedlňujem, 299 strán som nedokázal čítať, nie je to sa s nimi oboznámiť, preto budem hlasovať tak, ako budem. Poprosím organizačne za rok 2024, ak budeme hlasovať o záverečnom účte mesta, dajte nám aspoň mesiac na to. Nie 5 dní. Materiál prišiel v štvrtok večer. To je rozsiahlý materiál. Za 5 dní to nedokáže nikto z poslancov prečítať. Ja dám slovo, ja by som dala slovo ešte skôr, pretože tento materiál pripravovala nie len teda kontrolórka, ale hlavne ekonomka, inžinierka Škodová, nech sa páči. Ďakujem pekne, materiál 7. marca na úradnej tabuli a centrálnej úradnej tabuli, tak ako ukladá zákon. Dá sa povedať, že mesiac pred dnešným rokovaním bol tento materiál aj stále je zverejnený. Ja som chcel tiež povedať vlastne toľko, že materiál bol v zákonnej lehote, ako som povedala, zverejnený a teda 27. marca potvrdil, to som si uvedela, keby bol zverejnený jednak na webovom sídle mesta, na úradnej tabuli, ako aj na centrálnej elektronickej úradnej tabuli. Takže pokiaľ som si teda stihla všimnúť, ja som robila stanovisko k zverejnenému návrhu, ktorom ešte môžu byť nejaké pripomienky alebo zmeny, ale nejakým veľkým zmenám oproti tomu zverejnenému návrhu tam nedošlo. Ja len dodám, že treba si nastaviť možno aplikáciu, aby to upozornilo toho, kto má záujem si to pozrieť, čo je zverejnené na tej tabuli elektronickej a tým pádom vlastne je to vlastne predstihu. Pretože z môjho pohľadu, áno, je to aj v komisiách, či to je komisia výstavby, či to je komisia hlavne finančná k tomu záverečnému účtu. Ja som mala ešte predtým, ako sa zverejnil doma ten materiál, áno, je pravda, že som ho čítala skoro hodinu a pol, ale myslím si, že keď sme tu poslanecký zbor, tak by sme aspoň v krátkosti mali prebehnúť tieto veci, preto sme tu. Ja otváram teda ešte, teda ukazujeme otvorené rozprave k tomuto materiálu, čo dávala hlavná kontrolórka. Ak nie sú nejaké ďalšie otázky na kontrolórku, lebo myslím si dosť podrobne povedala, čo teda to niektorým možno pomohlo tým, že to nečítali, tak to aspoň si vypočuli. A tým dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu mesta Žiarne sa za rok 2023. Hlasujeme. 6 sú za, 1 sa zdržal, nikto nie je proti a 1 je neprítomný. Lado. Dobre, pod bodom 6.2 je schválenie záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ja len doplním, že pani kontrolórka mala veľmi podrobný komentár k tomuto. Niektorí si sa na mňa pozerali, že má to ukončiť, že to je dosť dlhavé a nakoniec sa dozviem, že to niektorí teda nečítali, ako by to si povedal, že si to nečítal, tak bolo fajn si to teda aspoň vypočul od tej kontrolórky. Dobre. Pani vedúca. Pardon, pre budúcnosť, ak chcete, aby môj komentár bol k tomu menší, lebo ten materiál teda dostávate, tak je mi to potrebné povedať na pracovnom stretnutí a povedať, aby som teda nečítala, lebo ja som aj tak skrátila tú svoju správu, vypichla som na nejaké dôležité veci, ale ak to nie je potrebné, tak nebudem to toľko čítať, materiál bol. A tak zase niekedy si myslím, že keď sa to aj číta, že sa aj pozabudne, tie hlavné veci si vypočuli poslanci jednoducho, aby si urobili obraz o tom tvojom stanovisku, o tom záverečnom účte. Nech sa páči, máš slovo, pani vedúca, Inžinierka Škodová. Ďakujem pani kontrolórke za obsiahnu správu, naozaj kde všetko zhrnula veľmi v krátkosti a výstižne. Tento materiál bol spracovaný presne podľa zásada zákona o rozpočtových pravidlách, čo len príjmy výdavky, príjmy kapitálové bežné, výdavky kapitálové bežné a finančné operácie príjmové. Ja by som možno len spomenula, že k tomu výsledku 462 967,74 € nám vo významnej miere pomohlo finančné prostriedky, ktoré sme dostali za Ukrajinu, ktoré nám boli pridelené na základe toho, ako okresný úrad
sídle nášho kraja evidoval migrantov za roky 22 až 23, ktorí prechádzali cez toto mesto. Finančné prostriedky boli vo výške 57 200. Boli nám doručené a s usmernením, že máme zúčtovať za obdobie február 22, ako sa začal vojnový konflikt, do apríla 24. Došlo len k preúčtovaniu týchto finančných prostriedkov, ale hotovosť ako taká nám zostala na účte. Taktiež nám pomohlo významne, že nám dvakrát bolo od vlády Slovenskej republiky v mysle zákona o rozpočtovom výnose dane z príjmov poskytnuté tzv. Inflačná pomoc, ktorá bola vo výške 74 000 eur, ktorú sme taktiež hotovostne ponechali na účte a nepotrebovali sme ho minúť. Ostatné prostriedky, ktoré vstupujú do tohto kladného výsledku hospodárenia finančného, sú, že sme vrátili naspäť na rezervný fond bežné výdavky, ktoré sme použili, ktoré sme mohli teda použiť, kapitálové výdavky, ktoré sme mohli použiť ako bežné výdavky. Ešte vás poprosím, keby ste si na strane číslo 2, kde budeme hlasovať o uzneseniach, v poslednom uznesení, kde berie na vedomie mestské zastupiteľstvo správu nezávislého auditora, opravili rok 2023 na rok 2024, za čo sa ospravedlňujem a došlo tam k administratívnemu prekletu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne u pána Roka k tomuto materiálu. Ak nie sú žiadne otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde prvé uznesenie znie: Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žiarlenice za 2023 podľa prílohy. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, návrh uznesenia je: Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žiarlenice za rok 2023 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie: Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uspodanie rozpočtového hospodárenia mesta Žiarlenice a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok 2023 na tvorbu rezervného fondu v sume 23 861,63 eur a prerozdelenie do fondu minulých rokov vo výške 439 106,11 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden sa zdržal, jeden nie je proti. A posledné uznesenie, ktoré teraz tú opravu urobte roku. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia účtovnej závierky a hospodárenia mesta Žiarlenice za rok 2023. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, ďakujem celému kolektívu zamestnancov ekonomického oddelenia, takisto kontrolórke za materiál rozsiahly, na ktorom pracovali okrem iných svojich pracovných povinností. A ja by som vás fakt poprosila, aby ste nastavili aplikáciu, ktorá je na webovom sídle, aby vás upozornilo, aby sa nestalo to, že kolega povie, že si to ani nečítal, tak potom je to znemaženie práce tých zamestnancov, ktorí to robili. Ďakujem pekne, ideme k bodu 7. Kolega inžinier Kmeď. Ja som nepovedal, že som to nečítal, ja som povedal, že sa ospravedlňujem všetkým, ktorí na tom pracovali, že som to nedokázal dočítať do konca, lebo to bolo 299 strán. Ja som sa k tomu verejne priznal a predpokladám, že takto mnoho poslancov asi sa k tomuto bodu postavilo. Vy na tom pracujete denne na rozpočte, mesačne, polročne, zhodnocujete uzávierky, máte, vám sú tie čísla známe, ale ak si chce niekto z poslancov spraviť kontrolu týchto vecí alebo pozrieť sa na to bližšie, tak dá to zabrať človeku. Kontrolu dopovedať dokonca to, čo si pripravila, a budeme pokračovať ďalej po bode 7. A máme uloženie voľných finančných prostriedkov bežného účtu a rezervného fondu na terminované vklady. Máte teda predkladá inžinierka Svetlana Škodová. Nech sa páči, Svetlanka. Ďakujem pekne. Na základe dobrých výsledkov hospodárenia, kedy vlastne v záverečnom účte sme schválili prevedenie 462 tisíc do tzv. Rezervného fondu a zostatku prostriedkov, ktoré máme z minulých rokov, 504 tisíc, vám navrhujeme, aby sme zrušili uznesenie z júna 2023 uloženie voľných finančných prostriedkov a nové uznesenie schválenie
uloženia voľných finančných prostriedkov do výšky 1 milión eur. Ako som vám aj v tej dôvodovej správe dala tabulky, kde tá úroková sadzba je momentálne priaznivá a sú tie úrokové sadzby za predpokladu týchto finančných domov ešte budú teda priaznivé, tak by sme tieto prostriedky chceli zakladovať a aj takto zhodnotiť finančný majetok mesta. Taktiež vás poprosím, tiež administratívnou chybou sa mi stalo, že som omylom uviedla pri obidvoch uzneseniach mesto roku 2024, roky 2023. Prosím vás veľmi pekne, opravte si to. Ďakujem pekne. Ďakujem za rešerš uvedeného materiálu a poprosím, ak máte nejaké otázky, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ja sa chcem... Inžinier Kmeď. Pani Škodovej spýtať, v dôvodovej správe píšete, mesto môže združiť finančné prostriedky s inými fyzickými a právnickými osobami. Plánujete aj túto činnosť? Nie, nie, len právnické osoby, ktoré boli uvedené len vo VUB Banka Slovenská sporiteľná. A v zmysle zásad hospodárenia máme na... Môže združiť finančné prostriedky, či chcete aj s nejakou našou organizáciou združiť nejaké prostriedky, keď to píšete? Nie, nechcem. Nechcete? Nie. Ďakujem všetko. Ďalšie otázky k tomuto materiálu? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zrušenie uznesenia číslo 83 roku 2023, uloženie voľných finančných prostriedkov bežného účtu a rezervného fondu na terminované vklady maximálne do výšky 500 tisíc. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uloženie voľných finančných prostriedkov bežného účtu a rezervného fondu na terminované vklady maximálne do výšky 1 eur. Hlasujeme. Ďakujem. Všetci sú za. Pán Petrandl nie je proti. Prejdeme k bodu 8 a to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 4 roku 2024. Matéria takisto predchádza Inika Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Má slovo. Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia, kde navrhujeme zapojiť z rezervného fondu 106 600 eur do jednotlivých podprogramov programového rozpočtu, tak ako je uvedené v tej prílohovej časti. Na mesto Žarnovica ako také podpornú činnosť navrhujeme 2000 eur na tzv. Energetický certifikát, ktorý je momentálne aj podľa platnej legislatívy a aj v prípade výzvy, ktorá by bola na obnovu a rekonstrukciu mestského úradu potrebná. Taktiež na 2100 eur, ktoré plánujeme použiť na zvýšenie kybernetickej bezpečnosti a zakúpenie softvéru na túto kybernetickú komunikačnú infraštruktúru. Do správy a údržby miestnych komunikácií navrhujeme zvýšiť rozpočet o 16 000 na tzv. Pasport miestnych komunikácií. Pasport miestnych komunikácií už máme zarozpočtovaný vo výške 16 000, ale tie finančné prostriedky máme očakávané kapitálové príjmy z predaja nehnuteľného majetku, keďže ešte zatiaľ nie sú naplnené a je potrebné na tomto pasporte pracovať, navrhujeme tie finančné prostriedky previesť z účtu rezervného fondu a v prípade naplnenia kapitálových príjmov by potom boli následne prebytkom rozpočtu za rok 2024. Na výstavbu miestnych komunikácií navrhujeme 2500 eur na projektovú dokumentáciu nad riešenie dopravnej situácie na realizáciu priechodu prechodcov pri križovatke povyše pošty, je to ulica Fraňa Krála. A 30 000 eur navrhujeme navýšenie výdavkov na realizáciu investičných zámerov, osvetlenie existujúcich priechodov na Bystrickej ulici Čarnovici s dobudovaním infraštruktúry. Myslíme priechod pri Sadke na Drevine, priechod z Bystrickej do budovy jednoty, priechod pri Dozame a priechod pri Strednej odbornej škole. Takisto reguláciu dopravy križovatky ulica Dolná a Bystrická s dopravným značením pred obchodnými prevádzkami. Na podprograme 6.3 Cintoríny taktiež 1000 eur na vybudovanie energetického certifikátu pre dom Smúrku.
6 000 na projektovú dokumentáciu pre prestrešenie vstupu do domu smútku. V podprograme Základná škola navrhujeme iba presunúť 18 800 € z jednej položky na druhú zo zníženia energetickej náročnosti budovy základnej školy na revitalizáciu športového areálu základnej školy s modernizáciou a vybavením priestorov. Taktiež navrhujeme v mestskom športovom areáli navýšiť rozpočet o 35 000 € na rekonštrukciu elektrických rozvodov. Ďakujem pekne. Všetko? Ďakujem pekne, otvára rozpravu tomuto materiálu. Ja len doplním, čo sa týka tých výstavba miestnych komunikácií, že sme v takom štádiu, čo sa týka na ulici Bystrickej, že už projektantka je vysúťažená, teda vybraná prieskumom a kresli tieto dokumentácie. Tým, že bola v rámci mesta, tak sme prešli aj nad poštu, kde je tá problémová križovatka, kde už sme teraz dodávali verejné osvetlenie. A pri návrhu na asfaltovanie máme návrh na zrušenie toho zeleného pásu, aby sa aspoň tej časti rozšírila križovatka. No a do budúcna, preto tu tie finančné prostriedky na ten prechod prechodcov. Ďalší je na zdravotnom stredisku, čo navrhoval v minulosti pán Bakoš. A potom tie ostatné sú na ulici Dolnej a Bystrickej tu na, keď dokončia premostenie, ako je obchod, teda obchod obuva pán Blichár. Toľko doplnenie, otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ja sa pýtam pani Škodovej na ten bod 6.3, tie cintoríny. Tam bola v podstate podávaná úprava a teraz, keďže vypadlo z toho z tých 4 tisíc, takže koľko tam vlastne zostalo? Lebo nemám asi tabuľku účasť. 6.3 cintoríny, 1 000 € vypracovanie energetického certifikátu a 6 tisíc. To je vlastne prestrešenie. Čiže to bolo 7? To je na projektovú dokumentáciu, na ten vchod, čo chceme zastrešiť. No jasné, čiže, ale navrhované bolo 11, vypadli tých 4 tisíc po... Okay, dobre, čiže dokopy 7 na 6. Ďakujem. Ďalšie otázky? Keď neukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4 roku 2024 v zmysle príslušných predpisov podľa predloženého návrhu. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal a pán magister Valo ukončil rokovanie zastupiteľstva a ospravedlnil sa. Druhý návrh na uznesenie je mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie rezervného fondu vo výške 106 600 € na kapitálové výdavky uvedené v návrhu rozpočtového opatrenia číslo 4 roku 2024 podľa jednotlivých podprogramov programového rozpočtu mesta Žarnica na roky 2024 a 2026. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Ďakujem. Ideme na bod číslo 9, kde máme návrh Všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 roku 2024 o udeľovaní ocenení mesta Žarnovica. Materiál prechádza magistra Michaela Vlčková, vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Nech sa páči. Mesto Žarnovica v súlade so zákonom o obecnom zriadení týmto návrhom upravuje podmienky a postup udeľovania ocenení, prípadne odobratia ocenení mesta Žarnovica. V návrhu sa bližšie špecifikujú jednotlivé ocenenia, za čo je ich možno udeliť, ako aj procesy udeľovania, rovnako sa uvádzajú aj nové ocenenia. Na základe návrhu VZM by mesto Žarnovica udeľovalo čestné občianstvo mesta Žarnovica, cena mesta Žarnovica, cena primátora mesta Žarnovica a vyznamenanie mesta Žarnovica. Návrh predmetného VZM bol zverejnený na úradnej tabuli aj na webovom sídle mesta, neboli uplatnené žiadne pripomienky. Návrh bol aj predmetom diskusie zasadnutia Komisie kultúry, mládeže a športu Mestského zastupiteľstva v Žarnovici, ktoré sa uskutočnili dňa 11. marca. Pripomienky zo strany komisie boli šťastne zohľadnené a spracované v predkladanom návrhu VZM. Predkladané VZM bolo aj predmetom diskusie na už spomínanom pracovnom stretnutí poslancov. Otváram rozprávu k tomuto VZM, k tomuto materiálu, ktorý predchodila pani vedúca kultúry. Nejaké otázky, kolegovia? Ja len dotaz, ak môžem. Pán inžinier Valko. Tam na tom pracovnom rokovaní, čo sme sa debatovali, tak viem, že komisia kultúry tam mala nejaké... Čiže mám to chápať tak, že tá pripomienka, čo oni dávali, nie je zapracovaná. Chápem to správne? OK. Ďakujem.
Ďalšie otázky? Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh VZN číslo 1 z 2024 o udeľovaní ocenenia mesta Žarnovica tak, ako bol návrh predložený. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 10 je všeobecno záväzné nariadenie číslo 2 z 2024, ktorým sa zrušuje všeobecno záväzné nariadenie číslo 8 z 2022 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia a zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová. Predkladáme vám návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým je potrebné administratívne zrušiť všeobecne záväzné nariadenie z roku 2022 číslo 8. V platnej legislatíve, ktorá bola do 31. augusta 2023, sme ako mesto mali povinnosť mať pre školy a školské zariadenia vypracované nie len rozpočet a stanovený im rozpočet listom primátora alebo rozhodnutím primátora, ale aj všeobecne záväzné nariadenia, kde sme rozpočet pretavili do jednotkového koeficientu. Po mnohých legislatívnych pripomienkach aj zo strany ZMOSu, aj mnohých odborných kruhov bola táto naša žiadosť vypočutá a bola zmenená legislatíva, kde zákon, zo zákona vypadlo mať povinnosť mať všeobecne záväzné nariadenie na rozpočet. Je postačujúce len, keď je rozpočet škôl a školských zariadení schválený v programovom rozpočte mesta a oznámené im tieto finančné prostriedky listom primátora, tak ako to aj robíme. Ďakujem pekne. Všetko? Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď niekto nič nemá, žiadne otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 2/2024, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Pod bodom 11 máme správu o tvorbe a použití fondu prevádzky údržby a oprava mestských nájomných bytov v roku 2023. Má teda predchádza magistrána Kopernická, vedúca správy majetku. Dávame mestskému zastupiteľstvu na vedomie správu o tvorbe a použití fondu prevádzky údržby a oprav mestských nájomných bytov za rok 2023 za bytové domy na ulici Fráňa Kráľa, súpisné číslo 1525, Fráňa Kráľa, súpisné číslo 1526, bytový dom na ulici Fráňa Kráľa, súpisné číslo 1616, bytový dom, súpisné číslo 1710 a bytový dom v Žarnovickej Hute, súpisné číslo 8. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. A nie sú otázky zo strany kolegov, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie všetky správy o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov, tak ako je uvedené v bodoch písmene A až E. To sú vlastne všetky bytové domy v rámci nášho mesta. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 12 máme správu o činnosti mestskej polície v Žarnovici za rok 2023. Materiál predkladá magister Vojtech Šmondek, náčelník mestskej polície. Pani primátorka, ďakujem za slovo. Ja v podstate podrobne to nebudem preberať, len určité veci troška doplním. Táto správa je spracovaná v zmysle zákona o obecnej polícii číslo 564 z roku 1991 zbierky. Táto správa v podstate sa predkladá na policajné prezidium, čo je povinnosťou každej obci, ktorá má zriadenú mestskú políciu a táto správa sa musí predložiť do 31.3. v každom kalendárnom roku. Túto povinnosť sme my splnili, správu sme predložili. Ako vidíte, táto správa má také dve časti. Tá prvá časť, to je podľa požiadaviek policajného prezídia, má takú tabuľkovú formu, kde teda sú požadované rôzne štatistické údaje pre policajné prezídium. Ja by som len upriamil pozornosť na tabuľku na strane číslo 2, je to tabuľka číslo 5. V podstate sú to priestupky, ktoré v podstate objasňuje mestská polícia. Toto je vlastne gro činnosti mestskej polícii, objasňovanie priestupkov. V tej ďalšej časti je taká popisná časť,
Tam sú zhodnotené všetky vlastne tie údaje za rok 2023 a sú tam uvedené aj oblasti, v ktorých sme pôsobili a ktoré sme sa snažili tiež v podstate riešiť. Je to tam vlastne celé v podstate rozpísané. Ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Môžete. Ktorá rozpráva o tomto materiálu? Ja, čo chcete ostatní spýtať, kľudne sa spýtajte, aby som vás nepredbehol. Ale ďakujem pekne za slovo. Pán Šmondrov, ďakujem za správu. Ja som v podstate v interpeláciách poslancov žiadal na poslednom zasadnutí, aby ste nás oboznámili s prácou mestskej polície. Správa je, je naše strán, obsahuje nejaké tabulky, nejaké vyjadrenia, nejaké popisy. Sú tam aj nejaké chyby, nevadí, hej. Keď čítate 6x, no nikdy nemôže byť výsledok 1, ale stane sa. Mňa niektorým veciam som ale nerozumel a troška ma zaskočil, tak som sa chcel len spýtať. Že ste v roku 2023 spravili 69 dožiadaní pre policajný zbor, okresný súd, okresnú prokuratúru, ministerstvo obrany a exekutorské úrady, išlo v prevažnej miere o správy, o povesti na konkrétne osoby pre účely trestného konania pre policajný zbor, pre prokuratúru a pre súdy. Toto je zo zákona mestskej polície? Je to ťažká práca, ktorú musíte spraviť, lebo neviem si predstaviť, že poznáte tak ľudí dokonale, že dokážete opis tohto človeka spraviť. Môžem vysvetliť? Skúste, tak ako môžete vysvetliť. Takto, tam sa nás vlastne pýta ten policajný orgán alebo vyšetrovateľ, dáva takú žiadosť o správu o povesti na toho dotyčného občana, ktorého v podstate rieši, hej. A vlastne on sa nás dokazuje po tej našej viny, že či sa dopustil nejakých priestupkov, hej. My vlastne máme svoju evidenciu, máme svoju centrálu, teda evidenciu priestupkov, z ktorej my vieme vybrať, že tento občan za to hodnotené obdobie, alebo teda na tie účely toho trestného konania spáchal v podstate taký a taký priestup. To patrí vlastne do každého spisu, každý vyšetrovateľ alebo ten policajný orgán si to od nás vyžaduje a musí to mať tam v tom spise. Dobre, to spravíte vy a vaši ľudia, ktorí sú v službe, keď príde to do žiadania. Dobre, spýtam sa ešte k tomuto bodu, píšete, že ste pre exekučné úrady doručovali doporučené zásielky. Za to im vystavujete aj nejakú faktúru za doručenie, alebo to je bezplatné? Bezplatné. Prosím? To tak vlastne jednoducho doručia, keď treba. Áno, je to požiadavka. Dobre, takú ešte takú nejasnosť mám v týchto, celku tej tabulke, že ste, ja neviem, na strane 2, celkový počet priestupkov prejednaných v blokovom konaní 101, výška finančnej pomoci 1610, keď si to jednoducho dáte do pomeru, vychádza mi, že vyberáte pokuty na centy. To je také, ja som si myslel, že 10 eur, 20 eur, ale nie 15,94. Nie, vyberáme pokuty tak. Na eurá? Priemere 10 eur. Čiže tam asi bude tiež nejaká chyba, že? No však, keď si vezmete, je tu v podstate celkový počet priestupkov prejednaných v blokovom konaní je 106 a finančná hotovosť je 1689. No, to je tak 1585, keď to podelím. Nevadí. Ja len, že či náhodou tam nie je chyba, pozrite sa na to. Druhá vec, čo mi napríklad akože práve chýbalo, ja by som napríklad prijal, neviem, či to môžete dať na budúci rok do správy, že ako ste využili časový fond zamestnancov mestskej polície. Myslím to tak, že máte 6 členov, alebo ste 6, nejaký časový fond je 180 hodín mesačne, myslím si čísla, krát rok je toľkoto hodín a my sme odpracovali v službe toľkoto hodín. Hej. Či teda nie sú nejaké dlhodobé PN-ky, alebo zastupujete, alebo máte nadčasy,
To si len tak my môžeme potom povedať. To mi v práve napríklad chýbalo. Nemusíte mi odpovedať na to, ja vám hovorím, čo mi tam chýbalo. Napríklad chýbalo mi v práve, koľko hodín ste strávili v teréne. Koľko hodín ste strávili sledovaním kamerového systému. Máme 16 kamer. Dočítal som sa správe. V správe mi napríklad chýba zhodnotenie, je tam popis, s akou technikou pracujete, ale nie je tam zhodnotenie tejto techniky. Hej. Ja neviem si predstaviť, koľko kilometrov majú auta, koľko najazdili, či sú všetky tie vaše pomôcky, ktorými môžete pracovať, sú hodné. Mrzí ma, že v správe napríklad nie je uvedené, že by ste sa chceli vzdelávať, rozširovať svoje skúsenosti, vedomosti. Ďalej, čo mi napríklad v správe chýba, je, aký je priemerný vek policajta v Žarnovici mestského. Napríklad... Prosím? Osobné údaje. Tak ja neviem, tak keď sú to osobné údaje, tak sú to osobné údaje. Veď v poriadku, dostal som odpoveď. Napríklad v správe som nenašiel, či ste vykonali kontrolu obchodných prevádzok v meste alebo vo vašom teritoriu. Nevidel som to. V správe mi chýbalo, či ste vykonali napríklad ochranu nefajčiar. Nie je to tam napísané. V správe mi chýbalo, že ste, či ste vykonali ochranu pred alkoholizmom. V správe som sa nedočítal, či ste náhodou nerobili odbornú vzdelávaciu činnosť na základných školách alebo v domovoch dôchodcov. Napríklad, ako sa chrániť pred... alebo ako zabezpečiť bezpečnosť doma, bezpečnosť na školách, hej. Vy tam všeobecne napíšete, že robíte vzdelávaciu činnosť, ale ja neviem, či ste boli na škole jedenkrát alebo 14 krát, hej. To sú podobné veci, ktoré mi tam chýbajú. A to bolo, neviem, hľadal som na stránke mesta správu 2022, 2021, 2020, nenašiel som. Neviem si z tejto správy porovnať, či nejaká tá nebezpečná trestná činnosť obyvateľov stúpa, alebo vďaka vám klesá. Pretože keď si opäť niekto cudzí pozrie šestránovú správu mestskej polície a počíta, ja viem, že som proti ním, musíte to vydržať, už ste to počuli. Ale keď si to prečíta niekto, činnosť pri plnení obecnej polície, počet osôb, ktorým bola obmedzená sloboda 0, počet osôb predvedených na útvar obecnej polície 0, počet osôb predvedených na útvar policajného zboru 0, počet nájdených osôb 0, počet nájdených vecí 0, počet nájdených motorových vozidiel 0. Čiže my máme slušné mesto. Teraz bude znieť filozofická otázka, čo s tým. Čiže ja som len podotkol, čo mi správe napríklad chýbalo, čo by sme mohli na budúci rok doplniť, porovnať roky, dať tomu taký šmrnc a dať aj šmrnc tej mestskej polícii v Žarnovici. Ďakujem za pozornosť. Môžem, pani primátorka? Mi sa páči, pardon, pán poslanec, čo sa týka nejakých, koľko sme marodovali, tak musím povedať, že sme takí istí občania ako každý iný. A myslím si, že v podstate PN-ky sú tak ako každom zamestnaným, tak sú aj u nás. Hej. Napríklad poviem len taký príklad, že mal som policajta, ktorý v podstate teraz v poslednej dobe marodoval 4,5 mesiaca. Hej. Takže bohužiaľ, je to jeho zdravotný stav, má to v podstate lekárom potvrdené, takže marodoval. Hej. Čo sa týka vekového priemeru, tak vám poviem takú skutočnosť, že ten vekový priemer je akože dosť vysoký, ale poviem vám skutočnosť, že nižší vekový priemer tu v podstate ani nedostanete, pretože mladí ľudia nemajú záujem o túto prácu. Hej. Mladí ľudia v podstate za také v podstate finančné prostriedky túto prácu nechcú vykonávať. Nie je to problém len mestských polícií, nie je to problém mestskej polícii v Žarnovici, ale je to problém mestských polícií aj veľkých. Napríklad ja som dosť často v kontakte s Banskou Bystricou a poviem vám, že takisto je to tam. Hej. Je to problém aj štátnej polícii, ako ste mali možnosť, znížili v podstate vekovú kategóriu na 18 rokov a aj tak sa im nedarí dostať vlastne policajtov do služby a do výkonu. To, že v podstate je tu nula, tak to buďme radi, ja radím, pretože dôležitá vec je,
prevencia. Mestská polícia nie je len ako represívny orgán, ale je aj preventívny. Hej? A väčšinou gro tej práce by mala byť prevencia. Hej? Takže v podstate ja si myslím, že na to, aké je to vlastne mesto, je to výborné. Hej. Tá trestná činnosť, keď sa spýtate aj riaditeľa obvodného oddelenia, s ktorým sme v kontakte, dá sa povedať stále, myslím si, že máme kľudne mesto a za to môžeme byť skutočne vďační. Ďakujem pekne. Keď to zhrniem, tak áno, keby nebola mestská polícia, tak možno, že by to bolo väčší vandalizmus. No nemôžeme byť ako v nejakom akčnom filme, že tu budú pískať kolesa policajných a kriminalita bude zúriť, ako jeden kolega povedal v škole, že kriminalita nezúri. Inžinier Chmeď. Ďakujem za odpovede. Berte to nie protivne, ale pozitívne. Ja som len chcel, aby tá vaša správa mala šmrnc a napríklad sme sa už v dodatku dozvedeli, že toto sa stalo, toto robiť a tak ďalej. Čiže zväčšiť tú správu, porovnať s rokom, aký je vývoj, aký je smer. Tá jedna otázka je na teba, pani primátorka. Máme tu 16 kamier, je to už dosť televízorov na pozeranie, hej, z tých záznamov. Či by nebolo vhodné nájsť nejakú chránenú dielňu, ktorá by nám, ak je to možné, túto činnosť zabezpečila, aby mohli mestskí policajti včasnejšie vyraziť k prúseru, ktorý sa deje, alebo mohli vykonávať viacej kontrol. To je jedna otázka. A druhá otázka, prečo je nulový priestor na našej stránke o mestskej polícii. Ja keď som si tam dal polícia, mestská, tak mi tam hodilo nejaké zápisy z roku 2009, nejaké fotky zo školy, kde boli nejaké štátne motorky, ale o tej činnosti, tak ako má napríklad mestský podnik služie, má peknú stránku, tak na našej stránke tá prevencia, presne, že by mestská polícia poradila občanom, bezpečne doma, prichádza obdobie dovoleniek, hej, budeme sledovať a tak ďalej, aby tam dávala priebežne tieto veci. To sú dve veci. Zdokonali stránku, to je bolo super, a či nie je možné zabezpečiť chránenú dielu na sledovanie 16 televízorov, alebo teda 16. Nie, by som nemusela písať, keďže čekím do mailu. Čo sa týka zverejňovania práce mestských policajtov, je na náčelníkovi, na náčelníkovi mestskej polície, či chce mať vlastne, či nie je to povinnosťou, to je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že oni nie sú, my nemáme určeného špeciálne preventistu. Keď niečo je, čo sa deje, tak štátna polícia, majú preventivárov žiary, ktorí nám pošlo nejaké tie letáky pre dôchodcov, takže sa to posúva do denného centra seniorov. Čo sa týka kamier, tých 16 kamier už niektoré sú v takom horšom stave. Práve teraz má úlohu náčelník zmapovať, doniesť mapu, kde sú vlastne, sa nachádzajú tie kamery, tých 16 je inštalovaných, a navrhnúť ďalšie kamery, kde by mohli byť, lebo má byť výzva na kamerový systém, že by sme sa do toho zapojili, lebo určite si 16 kamier, možno 6 budeme už, vieme, že teraz budeme meniť, sú z nejakých si starších období. A tieto hlavné ťahy, čo sa týka unikových ciest, sídliska, kde je optika, tak určite budeme chcieť pokryť. Toľko k tomu, len ďalšia vec je, dávno by sme mali chránenú dielnu, áno, sú obmedzené priestory mestskej polície, máme problém jednoducho, aby chlapci mali možnosť prchu a samostatnú kuchynku, ale ide o to, keby bola chránená dielňa a príslušníkov nie je jednoducho toľko, aby pokryli všetky služby, alebo pokrývajú vlastne len denné cez týždeň, piatky, soboty, nočné a prípadne podujatí, tak darmo by vyhodnotil ten z tej chránenej dielne, že teraz tu sa niečo deje, keď by nemal tam kto vyraziť, hej. Aj štátna polícia nie je vždy na obvodnom oddelení, vždy preto hovoríme, ak neberie mestská polícia telefón, tak nerobia a voláte 158. A nerozčulujeme sa nikde po Facebooku, že nebrali telefón, že asi spia, alebo neviem, čo robia. Takže 158 a vtedy vlastne vyražajú tí vysielačkov naši, ktorí sú z obvodného oddelenia. Ja vidím problém ten, že nebol by jednoducho ten zásah. Viem, že keď prídem ja občas na tú mestskú políciu, počas tej služby, keď prídu zvonka, pozerajú tie záznamy, keď sú v kancelárii, pozerajú kamery, čo sa udialo. Vieme, že aj z kriminálnej polície chodí a vyťahujú, keď nejaká rádež je, auto, keď je šrapnuté, alebo takže kde sú tie kamery, tak keď niekto z nehody ujde, tak jednoducho spolupracujú úzko aj za kriminálnou políciou. Toľko z mojej strany k tomuto.
Nech sa páči. Že chránená dielňa má význam vtedy, keď to zabezpečíme 24 hodín denne. Teraz som to povedal. Áno, to je v podstate, to je jednoznačné, hej. Ale pokiaľ je nás v podstate taký stav, aký je, tak vlastne my, viete, my aj slúžime, aj neslúžime. Takže je to... Je to... Je to... Ideálne, keby to bol, keby boli priestory, chránená dielňa, možno zamestnávanie nejako veľmi ťažko postihnutých, ale na druhej strane by sa potrebovali navýšiť počet príslušníkov, ktorí nemajú vlastne ani tie priestory. Inžinier Kmeď. Ale ja som dával len podnet, že by človek z chránenej dielni sledoval tie záznamy, ktoré musí sledovať váš policajt, ktorý má ten deň službu, ale váš policajt by to nemusel sledovať, čo sa stalo v minulosti, hľadať, lustrovať alebo preberať. Mohol by byť v teréne. To je, to nehovorte mi, že sa to nedá. Sú mestá, kde sa tento systém v pohode využíva. Skúste porozmýšľať, či taký jeden alebo dva človekovia by sa nevedeli zamestnať, alebo sú chránené dielne, ktoré by nám poskytli zamestnancov, ktorí by v určitý čas dohľadali staré veci, pozreli staré veci a vy môžete v tom čase byť na akcii v teréne, vonku. Ja nehovorím, že to musíte robiť každý deň, ale to bol len taký podnet. A na ten podnet, že by si zaslúžili mať na stránke mesta svoju rubriku, kde by informovali o činnosti, to by bolo dobré. Čo sa týka zo správ, tak z zápisníka mestskej polície zverejňuje Panoráma televízia, teda televízia Panoráma, tam posiela taký rešerš a vlastne v žarnovickom občasníku býva venovaná tomu celá strana. To je zhruba za tie 2,5 mesiaca je taký rešerš, že čo sa zhruba robilo. Ešte na pán náčelník nejaké otázky? Ja ešte sa vrátim k tej chránenej dielni. My by sme to uvítali, určite. Ale viete, to má aj nejaké technické parametre, ktoré musia spĺňať pre tie telesne postihnutí tie priestory. A to nie je len také jednoduché, ako si spĺňujem. Takže... Krátke stručné otázky. V správe sa píše, že boli identifikované 4 nelegálne skládky minulý rok. Ktoré to boli ulice, prosím, tak si pamätáte? Alebo ktoré časti mesta? Jedna skládka bola aj tam pri vás, na Hrane Krála, tam bol vyhodený ten sprchovací kúr celý a potom boli to aj na Klakovskej, tam sme riešili. To boli väčšinou vyhodené takéto nejaké veci, čo sa týkalo prerábky, bytových jadier a tak ďalej. Fotopásce, chcem spýtať, či nejaké pásce boli inštalované na okrúte v tom priestore, lebo mám pocit, že tam tiež občas pribúda nejaký neporiadok. Viete, máme takú skúsenosť, kde sme inštalovali fotopasu na tej bioskládke hore na Lieskovci a fotopasu nám ukradli. Takže sme v tomto veľmi opatrní a snažíme sa tie fotopasce dávať tak, aby sme ich aj v podstate, viete, kontrolovali a aby sme nedali nejaký priestor na to, lebo to sa dá ľahko odsúdiť. Viete, keď prijete odzadu k tej fotopasce, tak nemáte šancu niečo vidieť. Takže takto sme prišli. Bola tam už niekoľkokrát inštalovaná fotopasa, bola, ale fakt sme strpali, že aby v podstate stavial niekto neocítil. Keď budeme hovoriť o fotopasci tu verejne, tak asi to nebude pasca. Ešte povedzujem jednu vec. Fotopasce sú vlastne na to, do prírody, hej, alebo sú na nejaké takéto veci, že na skladky, ale niekde do prírody. Nie sú to fotopasce v podstate ako do mesta. Viete, my ich síce inštalujeme, ale vezmite si, že taká fotopasa za krátke obdobie mi spraví aj 16 000 záberov. Tak si môžete predstaviť, koľko strávite času pri tom, kým to každú jednu fotku pozriete a vyhodnotíte, či tam niečo je, alebo tam niečo. Takže to je len taká. Doplním, že sa vyhodnocovala pasta, ktorá mala 3000 fotiek zhruba, keď nikto nevyrušoval hodinu a pol a to odskúšalo. Inžinier Kmeď? Ja len doplním, chcel som v rôznom a v rôznom sa ešte vrátim k mestskej polícii, ale na základe toho, že Peťo Bakoš sa spýtal na 4 nelegálne skládky, je piata. Upozorňujú občania, malo by to byť na ulici Slobody, Števo, ako sa odbáča k Dušanovi Taškovi, tam niekde za cestou. Pozrieme. Zarastá už trávou, čiže je už dlhšie tá skladka, tak neviem. Pozrieme, samozrejme. Tak vám som to nezabudol. Ďakujem. Ďalšie otázky.
Keď nie sú, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Žarnovici za obdobie od 1.1.2023 do 31.12.2023. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. No a ideme na bod 13, kde máme správy o výsledkoch hospodárenia škôl a školských zariadení za rok 2023. Prvá správa pod bodom 13.1 je správa o hospodárení základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Predkladá magistra Miroslava Tendersa, pani riaditeľka má slovo. Ďakujem. Správa o výsledkoch hospodárenia základnej školy na ulici Fraňa Krála za rok 2023 bola prerokovaná na pedagogickej rade, následne bola prerokovaná v rade školy a rovnako bola aj zaslaná vám poslancom k nahliadnutiu a preštudovaniu. Takže ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem. Otváram rozpravu tohoto materiálu. Teda školy sú zastúpení, je podzastúpený aj poslanecký zbor, takže niektorí si to mohli aj tam pozrieť a spomienkovať. Nie sú otázky žiadne v základnej škole k podáreniu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Kolegovia, máme nejaké otázky? My sa len bavíme o tom, že za zriadovateľa je tam ešte Radim Vojtko, on tam stále funguje. A toto je správa za rok 2023. Ježiš, aha. Dobre, sorry. Na rok 2023 toto je správa, takže tam ešte musí budovať potom na tom zmeniť v roku 2024. Takže ešte raz dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledku hospodárenia základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici za rok 2023. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal hlasovania. Pod bodom 13.2 je správa o výsledku hospodárenia materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici za rok 2023. Matéria predkladá magistra Žanetka Antalová, riaditeľka materskej školy. Dnes sa páči, máš slovo. Ďakujem za slovo. Správa o hospodárení materskej školy za rok 2023 bola predložená a schválená tiež na pedagogickej rade a rovnako aj na rade školy. Materská škola hospodárila s prostriedkami účelne, aj rodičov, aj z rozpočtu. Jednotlivé položky máte podrobne rozpísané a ak sú nejaké pripomienky alebo otázky, tak rada odpoviem. Ďakujem pekne, otváram rozpravu tomuto materiálu. Ak nemajú kolegovia žiadne otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledku hospodárenia materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici za rok 2023. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 13.3 je správa o výsledku hospodárenia základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici za rok 2023. Tu si len opravte, tam je rok 2021 v tom úvodnom, tej úvodnej vete, kde sú že správy o výsledkoch, tí, čo máte materiály, buď vyplačené alebo pred sebou. Materiál predkladá akademická maďarka Zuzana Komendová, riaditeľka základnej umeleckej školy. Ďakujem pekne za slovo. Správa o hospodárení základnej umeleckej školy za rok 2023 je v súlade s zákonom Národnej rady číslo 564 z roku 2004, veľký zákon o rozpočtovom určení prínosu dane príjmu územnej samosprávy z neskôrších predpisov, a na ktoré nadväzujú všeobecne závazné nariadenia. A správa je okrem teda výsledkov a výsledkov hospodárenia príjmov a výdavkov obsahuje aj prehľad najdôležitejších udalostí vystúpenia súťaže počas kalendárneho roka. Správa bola predložená, prerokovaná pedagogickej rady aj na rade školy a bola vlastne... Bolo vlastne určené, že teda schválenie na schválenie. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, ak máte otázky na pani riaditeľku v tejto správe. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledku hospodárenia základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici za rok 2023. Hlasujeme.
Všetci sú za, kto sa netažil, nikto nie je proti. Posledná správa pod bodom 13.4 je správa o výsledku hospodárenia Centra voľného času na ulici Prania Kráľa Žarnovic za rok 2023. Materiál predkladá magistra Iveta Obrtníková, riaditeľka Centra voľného času. Ďakujem veľmi pekne. Takže správa o hospodárení Centra voľného času za rok 2023 bola vypracovaná v súlade so zákonom. Skladá sa z dvoch častí, z pedagogickej a z ekonomickej časti. Takisto bola schválená na pedagogickej rade aj na rade školského zariadenia. Bola predložená vám poslancom, takže ak má niekto otázky, poprosím, budem odpovedať. Ďakujem pána rozhodu tomuto materiálu. A nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledku hospodárenia Centra voľného času na ulici Prania Kráľa Žarnovic za rok 2023. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Prejdeme k bodu číslo 14, kde máme konkrétny zámer rozvoja školy a školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. A je to koncepčný záver rozvoja základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici na obdobie 2024 až 2026. Takisto materiál predkladá akademická Marieta Kuzana Komendová, riaditeľka základnej umeleckej školy. Nech sa páči. Koncepčný záver rozvoja základnej umeleckej školy Žarnovica sme spracovali na obdobie 2024 až 2026. Obsahuje ďalšie úlohy, hlavné ciele a stratégiu vízu školy do budúcna na najbližšie 3 roky. Bola prerokovaná koncepcia na rade školy aj v pedagogickej rade a rada školy vlastne posporúča zriadovateľa ľudstva. Ak by ste mali nejaké otázky, nech sa páči. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepčný zámer rozvoja základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici na obdobie rokov 2024 a 2026. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. A prešli sme plynule k bodu 15. Správy hlavnej kontrolovky mesta Žarnovica o výsledku kontrolu. Na rokovanie tohto zastupiteľstva predkladám 3 správy o výsledkoch kontrol. Netradične sú aj uznesenia rozdelené na 3 správy a 3 uznesenia. Je to vzhľadom na prvú správu, ktorá je správa hlavnej kontrolky o výsledku kontroly prevodov nehnuteľného majetku mesta, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. A táto správa je po predložení na rokovanie mestského zastupiteľstva povinne zverejňovanú správu v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Takže k tejto správe na základe plánu kontrolnej činnosti som teda vykonala kontrolu prevodov majetku na 20 000. Kontrolou bolo zistené, že v roku 2023 neboli žiadne prevody majetku, ktoré by spĺňali túto zákonnú povinnosť vykonania kontroly napriek uvedenej skutočnosti. Som preverila prevody majetku, ktoré boli ukončené zápisom do katastra. Vo všetkých troch prípadoch išlo o prevod majetku z dôvodu osobitného zretila. V dvoch prípadoch boli vyhotovené vlastne geometrické, teda znalecké posudky na určenie ceny. V jednom prípade, tak ako je uvedené teda v správe, kontrolou boli overované všetky postupy a spôsob prevodu majetku, jeho súlad so zákonom ako aj so zásadami hospodárenia s majetkom mesta. Tak ako som uviedla vlastne jednotlivé povinnosti skontrolované, nebolo zistené porušenie zo strany mesta Žarnovica a teda kontrolou neboli zistené nedostatky, z kontroly bola vyhotovená správa o výsledku kontroly. Naďalej odporúčam mestu, aby pri prevodoch majetku neopomínalo aj iné právne ustanovenia, medzi ktoré patrí aj zákon, vlastne, ktorý upravuje niektoré vzťahy v oblasti štátnej pomoci. Budem pokračovať v ďalších správach. Ďalšou správou je správa
z kontroly, podľa plánu kontrol, ktoré som mala kontrolovať príjem, evidenciu a vybavenie sťažnosti a petície za rok 2023, nakoľko pri zahájení kontroly som zistila, že mestu neboli v kontrolovanom období predložené žiadne, alebo zaslané teda žiadne sťažnosti ani petície, tak vlastne kontrola bola ukončená v súlade s postupmi zákona o finančnej kontrole a audite. Bol spracovaný záznam o ukončení, teda zastavení kontroly a jeho zdôvodnením. Ďalšou kontrolou bola správa kontrolórky o stave a vývoji dlhu. Toto je pravidelná vlastne kontrola, ktorú vykonávam aj v súvislosti so záverečným účtom mesta. Základné údaje vlastne o stave a vývoji dlhu som uviedla aj v odbornom stanovisku. V predloženej správe máte popísané aj ďalšie skutočnosti, ktoré som touto kontrolou overovala. Takže ak máte nejaké ďalšie otázky, krátkosti času, nech sa páči, pýtajte sa. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky na pani kontrolórku, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly prevodov nehnuteľného majetku mesta, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov mesta v oblasti príjmania, evidovania a vybavovania sťažností a petícií za obdobie od 1.1.2023 do 31.12.2023. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. A posledné tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontroly stavu a vývoja dlhu. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. A prešli sme plynule k bodu 16. Správa o výsledku vybavenia petície, materiál prekladná inžinierka Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby, investícia životného prostredia. Ďakujem. Podal som správu o výsledku vybavenia petície. Petíciu podal magister Jozef Balaj. Predmetom petície bol nesúhlas občanov mesta Žarnovica so zámerom vybudovať a následne prevádzkovať nový podnikateľský subjekt lekáreň Dr. Max pri supermarkete Tesco Žarnovica. Počet osôb, ktorí podali petíciu, bol 520, z toho 297 občanov Žarnovice. Pri prešetrení požiadaviek boli zistené tieto skutočnosti. Spoločnosť Dr. Max podala na stavebnom úrade návrh na vydanie rozhodnutia o umiestnení stavby s názvom Kiosková lekáreň Dr. Max Žarnovica. Mesto Žarnovica ako stavebný úrad opakovane vyzvalo navrhovateľa, aby svoj návrh doplnil v určenej lehote. Do doby doplnenia tohto návrhu stavebný úrad územné konanie prerušil. Stavebný úrad v územnom konaní posúdi návrh predovšetkým z hľadiska starostlivosti o životné prostredie, preskúma návrh a jeho súhlas s územným plánom a predchádzajúcimi rozhodnutiami o území, posúdi, či vyhovuje všeobecným požiadavkám na priestorové usporiadanie územia a funkčné využívanie územia, všeobecným technickým požiadavkám na výstavbu a všeobecne technickým požiadavkám na stavby užívané osobami s obmedzenou schopnosťou pohybu, prípadne inými predpismi, ktoré ustanovujú hygienické, protipožiarne podmienky, podmienky bezpečnosti práce a technických zariadení, dopravné podmienky a tak ďalej. Takže výsledkom prešetrenia je, mesto Žarnovica nemôže brániť investorovi vybudovať a následne prevádzkovať nový podnikateľský subjekt, pokiaľ je v súlade s územným plánom mesta, stavebným zákonom a inými právnymi predpismi. Stavebný úrad to bude preverovať postupne v územnom konaní, stavebnom konaní a nakoniec v kolaudačnom konaní. Ďakujem. Ďakujem.
pokladám rozprávu tohoto materiálu. Ak nie sú otázky zo strany kolegov poslancov, tak ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledku vybavenia petície. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prešli sme do bodu 17, rôzne. Nech sa páči, okladám bod rôzne. Inžinier Kmeď. Pokiaľ sme ešte, chcem sa len spýtať, či sme dobre odhlasovali a dobre prijali uznesenie, berieme na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontroly prevodov nehnuteľného majetku, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 tisíc. Je tam slova, potom to bude jedna, ktorý ja len dovolíš. Návrh uznesenia, či je dobre správne? Tento návrh uznesenia som pripravila ja. Predmet kontroly bol taký, ako bolo povedané. V priebehu vlastnej kontroly bola kontrola rozšírená a v správe je uvedené, že neboli vlastne na základe, ja som si ku kontrole žiadala veškerú dokumentáciu k prevodom majetku z minulého roka a teda hlavne všetky spisy, ktoré skončili zápisom do katastra. Na základe toho som zistila, že teda bolo to aj to kontrolné zistenie, že tie prevody na 20 tisíc nemáme, lebo tieto kontroly prioritne, tých sa týka trošku ten iný informačný postup, ako je to. Ale predmet kontroly bol taký, len bol rozšírený o ďalšie. My sme kontrolovali nehnuteľnosti, ktorých hodnota prevýšila 20 tisíc? Nie. Prevody. Prevody. My sme kontrolovali prevody nehnuteľnosti majetku mesta, ktorých všeobecná hodnota prevýšila 20 tisíc? No, tí sme nemohli kontrolovať, keďže sme kontrolovali. Takže nekontrolovali sme. Nemohli sme kontrolovať, lebo v kontrole je uvedené, že takéto prevody mestom Žarnovica v roku 2023 neboli uskutočnené. Aj to je jedno z kontrolných zistení tejto kontroly. A v uznesení píšeme prevody nehnuteľného majetku, ktorých všeobecná hodnota prevýšila 20 tisíc. Či text uznesenia je správny? Áno, lebo tak sme o predmet kontroly, ktorý bol v pláne kontrol. Schválený zastupiteľstvo. Môžem ešte rôzno? Tu sme sa bavili na zastupiteľstve s pánom Ľudiakom o ich investičných zámeroch, kde v dôvodovej správe sme mali uvedené, že oni budú čerpať finančné prostriedky, alebo to prečítam, dôvodová správa, Žarnovická energetická požiadala o predĺženie nájomnej zmluvy z dôvodu čerpania grantov z EÚ na modernizáciu výroby tepla z banskej vody. Dnes sme si vypočuli, že ešte nebola ani výzva vypísaná. Takáto dôvodová správa je trošku nejasná, zavádzajúca a zmetočná. Neviem, či sme to mali konať, alebo či sme nemali konať. Nepotrebujem odpovedať, len som podotkol. Toto sme už riešili na prvom stretnutí, že vlastne nemali by sme ísť aj nám o to, že nebudem sa zapodievať niečím, čo ešte rok a pol môže trvať, ale bola tá požiadavka, že vlastne keď vyjde výzva, oni čo to majú nachystané, niekoľko rokov pracujú na tom projekte Banská voda vlastne od voznice, aby teda mali tú platnú nájomnú zmluvu na dlhšie obdobie, preto oni vlastne nažiadali teraz o predĺženie nájomnej zmluvy. To je celé, nehľadajeme za tým nejaké pomerné veci. Lebo výzve môže byť napísané, že dĺžka nájomnej zmluvy musí byť ešte dlhšia, ako sme dneska schválili a budeme sa potom všetci pozerať a znova. Myslím si, že dosť je dlhá tá zmluva, práve že mi sa zdala, že na viacej období dávame, na dlhšie obdobie, ale keď majú také indície, že by takto mohla byť takáto dĺžka, tak len toľko. Keď by podnikateľské subjekty dostávali na také dlhé obdobie nájomné zmluvy z mesta. Ešte sa spýtam, kedy boli uverejnené a aké doklady boli uverejnené na stránke mesta k záverečnému účtu? 27.3. čo bolo uverejnené? Kompetencii to má vedúca správy majetku, nech sa páči, odpovedajú. Návrh záverečného účtu, textová časť a tabulková časť. Toto bolo uverejnené? Mhm. Dobre, ďakujem. A je to tam, keď si dáte úradná tabula. Dobre. Ďalšie otázky do rôzneho. Ja len jednu takú, teraz ma to napadlo, keď pán hovorí.
Vlastne Žarnovická energetická požiadala o predĺženie nájomnej zmluvy a my rušíme zmluvu a robíme novú. Takže my vlastne... Lebo my sme z toho dôvodu dali skončenie, aby sa tie jednotlivé body a články aktualizovali, keďže to bolo skoro už... Čiže by nemali požiadať o vytvorenie novej zmluvy, lebo my vlastne nepredĺžujeme, my im nevyhovujeme v tom, že predĺžujeme, ale my vytvárame novú zmluvu. Oni chceli predložiť nájom na niekoľko rokov, lenže sme zistili, že v tej pôvodnej nájomnej zmluve sú nezmyselné články, sami ste na niektoré prišli, sú také, ktoré sú už neaktuálne, tak preto sme vlastne načo prekopali, boli tam dodatky dokonca, tri, keď sa to zosumarizovalo do jednej zmluvy. Je to asi prehľadnejšie, že to je jednej zmluve, ako by sme, bolo by najjednoduchšie aj pre nás urobiť možno dodatok číslo 4, čo by nemalo efekt, pretože tá prvá pôvodná zmluva, preto tie dodatky robili, sú ako keby neaktuálne tie ustanovenia a lepšie sa vlastne orientuje, keď je jedna kompletná nájomná zmluva. Technické veci. Hej, lebo som úradníčka, takže mi toto tak sa akože bije. Tak, preto. A ešte jednu maličkosť, tam sa uvádza v tej novej nájomnej zmluve nejaká smernica Európskej únie, ktorá je teraz platná. V prípade, že by sa zmenila alebo zrušila, bude sa robiť nejaký dodatok z tejto nájomnej zmluve? Alebo... Ja neviem, čo bude, ešte nie je... Lebo musíme počítať s tým, že táto v tomto znení nebude platiť 16 rokov. Ak budú zmeny, to máš ako pravý príjny zmluva, že jednoducho budeme musieť aktualizovať a dorobiť dodatkovať. Nejakú zmenu. To bude dôvod na zmenu alebo na dodatok jednotlivého tieho ustanovenia alebo toho jednotlivého článku, kde to je uvedené. Toto sú zmluvy medzi mestským podnikom služieb, takže si to musí mestský podnik služieb sledovať, pán konateľ alebo tento konateľ alebo ďalší konateľ, alebo ktorý tam bude o pár rokov alebo neviem kto. Jednoducho to nie je, je to jednoducho SROčka, samostatný právny subjekt, takže jednoducho zodpovednosť nesie mestský podnik služieb a Žarnovická energetická. Toľko. Inžinier Kmeď. Kristina na pána Šmolmerka v Rôznom. Včera ma kontaktoval obyvateľ mesta, že 5.4. vám volal na telefón v čase 11.05 a upozornil vás na špatne zaparkované auto a vyzval, aby ste prišli zdokumentovať danú situáciu. Vaša odpoveď bola, som na obede. Je to správne? Správne. Neprofesionálna odpoveď. Nemusíte mi odpovedať. Správne. Vysvetlím aj prečo. Hovoríme o jednom človeku, ktorý vlastne má v podstate stále problémy s parkovaním vozidiel tam pri tej nehnuteľnosti. Tento problém začal v roku 2007 alebo 2008, kedy to ona oznamovala, tá dotyčná osoba, na obvodné oddelenie policajného zboru. Obvodné oddelenie policajného zboru to bolo prešetriť, zistilo, že nedošlo k žiadnemu porušeniu zákona o cestnej premávke, ale tá dotyčná osoba s týmto záverom nebola spokojná a napísala samozrejme sťažnosti na prešetrenie policajtov. Keď som ja nastúpil sem na mestskú políciu, tak došlo k tomu, že samozrejme táto osoba v pravidelných intervaloch, hej, niekoľkokrát do roka stále oznamovala, že dochádza k porušeniu akože zákona o cestnej premávke, že je zabránený vjazd alebo výjazd z jej nehnuteľnosti. Za každým sme to boli prešetriť, no samozrejme tej dotyčnej osobe sa to nepáčilo, tak podala sťažnosť v podstate na mňa, na mestskú políciu. Obrátila sa na obvodné oddelenie, ktoré to bolo takisto prešetrovať niekoľkokrát, napísala sťažnosť na kontrolu, hej, kde v podstate museli to policajti vlastne zdôvodňovať, prečo. Nedošlo tam k žiadnemu porušeniu zákona o cestnej premávke. Dokonca písala aj pánovi ministrovi a nebolo zistené v danej veci nič. Tak ako každý zamestnanec, aj my, mestskí policajti, máme právo na obedovú prestávku, hej, nie je to platená prestávka, takže keď nám pani dotyčná oznámila o 11.10, tak sme jej oznámili, že áno, sme na obednejšej prestávke, ale po ukončení prídeme vec prešetriť. Tak sa aj skutočne stalo, dojedli sme a utekali sme to prešetriť. Lenže tá pani dotyčná nebola spokojná s našim vyšetrením, došetrením a dokonca oznámila aj svedkov, ktorí
to videli, len bohužiaľ, keď sme sa pýtali tých svedkov, tak nikto nám nič takéto nepotvrdil. Takže toto je celé gro toho všetkého. Takže chodíme tam v podstate ako na klavír niekoľkokrát do roka, má s tým problémy my, mestská polícia, obvodné oddelenie, pani primátorka, hej, a stále to riešime dookola. Je to, s prepáčením poviem, notorická sťažovateľka, ktorej sa nič nepáči a v podstate to, čo my prešetríme, s tým nie je spokojná. Keby sme jej dali za pravdu, tak určite by to bolo výborné. Ďakujem za odpoveď. Len stále som presvedčený, že odpoveď od policajta som na obede. Je profesionálna, skúste sa tak nejak profesionálne vyhovoriť. Viete, pán poslanec, vyhodnotili sme to jednoducho. Nebol ohrozený život, nebolo ohrozené zdravie. Vec niesla odkladu, pretože nebolo to nič závažné, na ktoré by sme museli utekať a ísť. Určite, keby bolo to niečo závažné, verte tomu, niekoľkokrát sa nám to stalo, utekali sme tam, hej, ale toto nebolo nič. Z našich skúseností sme to vyhodnotili v podstate za tie roky, veď to trvá už v podstate 13 rokov, tieto žabomyšie vojny, ktoré tam sú, a vlastne my to stále v podstate riešime. A rieši to aj obvodné oddelenie, takže asi tak. Ďakujem, aspoň ste strehu a máte to robiť. Dobre. Ja môžem ešte otázku? Tak, každým trochu. Na pána náčelníka, či by nebolo možné, neviem sice, kedy presne nastupujete do služby, alebo ako to máte, most, čo sa rekonštruuje, je tam zákaz prechodu chodcov, a v čase, teda ja keď chodím do práce medzi pol siedmou a siedmou, okolo 3:45, tak stáva sa nám, že teda chodia tady chodci, je to dosť nebezpečné, čiže toto nebolo možné poriešiť, to teda nie je len môj dotaz aj iných občanov, to je jedna vec. A potom možno na osvieženie pravidel cestnej premávky, keď už sme sa aj k tomu dostali. Na ulici, ako by vašli pani primátorka, stoja, zvyknú stáť auta. Ja som to riešila možno aj s policajtami štátnymi, že kedy to je porušenie a má zmysel možno niekomu niečo nahlásiť alebo bránia v prejazde iným autami. Je to pred križovatkou, niekedy je to na chodníku, ale väčšinou to nie je na chodníku, je to v ceste. Či to má zmysel nahlasovať, lebo teda zvyknú tam stať auta a parkovať. Tieto dve veci, tak ja ďakujem. Ty si mi hovorila o tom moste, ja som hovorila o tom aj náčelníkovi a komunikovali sme s obvodným oddelením, keďže naša mestská polícia začína službu od 7 ráno, toto je zhruba medzi pol 7 a 7, takže štátna polícia, alebo to vedomosť má, bude dať novú súčinnosť. Čo sa týka, ty si mi hovorila o tej našej križovatke. Nestoja autá, tiež som tam informovala pána, čo nestoja autá na chodníku, stoja na ceste. Ty si ma informoval, že šírkové parametre nič neporušuje, keď stojí na ceste. Ty si sa pýtal, čo sa týka križovatky. Pýtal som sa na krajskom riaditeľstve, náhodou som komunikovala iné veci, tak 5 metrov. 5 metrov je od križovatky a to znamená, keď je môj prvý vchod, ešte tam je prechod prechodcov, takže nemá význam jednoducho nahlasovať to niekde, pretože nie je to viac ako 5 metrov. To je vlastne to ústie križovatky. Čiže nie je to porušenie pravidel cestnej premávky? Áno, tento problém, vieme o ňom, my to takisto monitorujeme počas služieb a už niekoľkokrát sme sa stretli, že tí chodci skutočne tak ďalej šli. Dokonca vám poviem tak, že ja som skoro odpadol, keď som videl, že chodec išiel po tej časti, ktorá vlastne sa robí a našlapoval tam medzi roxory, tak to skoro ma odnieslo, akože fakt. Takže tí chodci si tam fakt niektorí robia, čo chcú. Chodíme tam, máme tam také stanovište, sledujeme to, ale samozrejme sme v kontakte, tak ako pani primátorka povedala, s riaditeľom obvodného oddelenia, oddelením, a títo monitorujú, už dokonca aj riešili niektoré veci, čo ma informoval, a takisto sme riešili aj tú záležitosť, že sa nám stáva, že chodia na červenú cez ten most, tak aj túto vec, v podstate to je v kompetencii teraz obvodného oddelenia, tak aj túto vec v podstate riešime. A tam to parkovanie pod hranici križovatky 5 metrov parkovať môže, a pokiaľ tie parametre cesty, že je to 6 metrov, pre oba smery parkovať môže. Hej. Mňa to nepustí, bohužiaľ, ten zákon. Ďakujem. Do domocného ešte niekto? Miška.
mala o pripravovaných podujatiach, ktoré pripravuje mesto samostatne alebo spolupráci s rôznymi subjektmi a zároveň vás teda aj na ne pozvala. 29. apríla mobilná kvapka krvi v kultúrnom dome, 34. sa uskutoční stavanie mája, centrálny máj sa postaví o 16. hodine, o 17. hodine v Reviskom pod Zámčí sa bude stavať máj, 18.00 Žarnovická huta a 19.00 Lukavica. 10. mája vás pozývame na výmenu rastlín do kultúrneho domu, tzv. Bylinkový svet. 18. mája na hrad Revište, na podujatie Glgáč, kde je mesto spolupracujúci subjekt. 24. mája sa môžete tešiť na hudbu v parku pri kostole. 31. mája organizujeme rybárske preteky detí na Vozníckom rybníku v spolupráci s miestnou organizáciou Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica. 1.6. už tradične zážitkový deň detí pri príležitosti Medzinárodného dňa detí v spojení s oslavami 140. výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. 15. júna pripravujeme guláš v mestskom športovom areáli a 21. júna letný koncert v mestskom športovom areáli, kde vystúpi Janka Krištof-Lehocká, skupina Polemik a 25 Express Party sa tam bude konať. Ďakujem. Ďalšie otázky do rôzneho, keď ešte pani vedúca, teda pani riaditeľka zo Zatanovej školy. Keď sme pri tých akciách, tak ja vám ešte povedám, zajtra máme tradičný jarný koncert v Zatanovej školy a pozdravujem na kontúrnom domu. Keď nikto nič, tak ja by som nakoniec chcela informovať, že ako samospráva sme niekoľko rokov komunikovali a spolupracovali do celoslovenskou vodárenskou spoločnosťou v Banskej Bystrici pri zabezpečení realizácie stavby aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a ČOV. Od roku 2014 začal samotný proces prípravy tohto projektu, bolo niekoľko pracovných rokovaní, korešpondencia s kompetentnými aj v minulom období, aj teraz, nakoľko sme neboli z nejakého dôvodu zaradení do zoznamu ochranných žiadateľov ako mesto, popri tom ČOVka smerom na Lukavicu je po životnosti a objem čistenia odpadových vôd je technologicky limitovaný a je nepostačujúci plniť limity na čistenie odpadových vôd v takom rozsahu, ako ukladá legislatíva. Minulý rok sme opäť zaslali osobný list ministrovi životného prostredia Slovenskej republiky, v tom čase bol pán Miroslav Chrenko, s prosbou a žiadosťou o pomoc, aby projekt aglomerácia a kanalizácia, čo bol opätovne zaradený medzi ochranené aglomerácie na 2000 obyvateľov v programe Slovensko 2021-2027. Veľká vďaka patrí celoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Banská Bystrica ako oprávnený žiadateľ tiež intenzívne komunikovala s ministerstvom životného prostredia a tam sme boli opäť zaradení medzi oprávnené aglomerácie. Celoslovenská vodárenská spoločnosť podala koncom novembra 2023 projekt pre naše mesto. To sme spomínali, vlastne mali sme tu aj materiál na zastupiteľstve. Mestský úrad v priebehu mesiaca november-december zaručoval dotknutým domácnostiam zmluvy o uzatvorení budúcej zmluvy o pripojení na verejnú kanalizáciu a odvádzanie odpadových vod verejnou kanalizáciou. Zamestnanci vypracovali spolu 599 zmluv pre 1088 vlastníkov, ktorí museli preveriť podľa listov vlastníctva a evidencie obyvateľov. 406 zmluv je podpísaných do toho času. 5.12.4. sme oficiálne dostali informáciu od Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky a následné rozhodnutie o schválení tohto projektu pre aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a ČOV v plnej výške bez skratenia s výškou nenávratného finančného prostriedku príspevku 16 854 904 eur, pričom celkové oprávnené výdavky projektu boli schválené vo výške 18 320 567 eur. Ďalší postup pre tých, ktorí podpísali zmluvu zo strany Slovenskej vodárenskej, bude podpísaná zmluva o poskytnutí nenávratného finančného prostriedku. Následne STVS vyhlási do 3 mesiacov verejné obstarávanie na zhotoviteľa a dotora stavebných prác v zmysle aktuálne platnej legislatívy. Potom Úrad pre verejné obstarávanie bude robiť kontrolu tohto verejného obstarávania, čo trvá viac ako 6 mesiacov. Nemôžeme to jednoducho ovplyvniť. No, bývajú tam teda takéto lehoty. Po ukončení verejného obstarávania sa môže začať so samotnou realizáciou projektu, no vzhľadom na náročnosť a rozsah verejného obstarávania tieto stavebné práce by sa mali začať budúci rok 2025. Nie je to jednoduchá záležitosť, samotná príprava projektu, následné problémy so zaradením do zoznamu oprávnených žiadateľov a tiež po schválení žiadosti tie ďalšie náročné úkony, aby mohol dôjsť teda samotnej realizácii projektu. Ale myslím si, že podstatné je, že po toľkých rokoch, vlastne 10 rokov, ako sme začali robiť na tomto projekte, so spolupráci so celkom podarenskou, je žiadosť schválená.
Zároveň vyzývame tých občanov, ktorí im boli doručené budúce zmluvy o pripojení, aby tak, a do dnešného dňa ich nedoručili, ešte pár ostalo, aby tak do 15.5. ich doručili buď osobne, alebo poštou na mestský úrad. Toľko k tomuto projektu. No a len tak zhrniem, že na februárovom zastupiteľstve žiadal kolega poslanec Peťo Chmec správu o činnosti mestskej polície za 2023. Správu pracovala náčelník mestskej polície, bola zaslaná mailom 19.3.2024 a tiež bola predmetom dnešného rokovania. Potom ďalšia písomná interpelácia bola zo dňa 21.2 poslancom magistrom Peťom Bakošom ohľadne mestskej polície, koľko vykonala kontrolu dodržiavania zákazu parkovania motorových vozidel na chodníkoch od účinnosti zákona. Takisto bola odpoveď zaslaná mailom 23.2.2024. Mestská polícia od 1. októbra 2023 do 23.2.2024, odkedy platí zákon, celkom riešila 36 priestupkov, z toho 8 bolo v blokovom konaní, 25 priestupkov ako pokarhanie a 3 priestupky ako objektívna zodpovednosť. Na ďalšie písomné interpelácie z posledného zastupiteľstva od Peťa Kmeťa sme odpovedali 13.3. Išlo o interpeláciu obyvateľov ulice Slobody a Májová a takisto odpovede k územnému plánu. Všetky tieto odpovede boli poslané všetkým poslancom mestského zastupiteľstva. Toľko z mojej strany do rôzneho. Mohol by som ešte také doplnenie, keďže tieto informácie už odzneli a ľudia, keďže a ja s týmto problémom aglomerácie žijem už od roku 2014, či stále platí tá ponuka zo strany aj stavebného úradu, že tie plány, čo sú tam dané, či môžu tí ľudia a občania prísť a pozrieť vlastne, čo sa týka tých vecí a náležitostí, pravda, aby to odznelo aj takto, že môžu sa prísť informovať a nahliadnúť do tých plánov. Ja to aj zhrniem tým spôsobom, je to vlastne aj oznamo, ktorý teraz najdlhšie dáva, že ak nejaké otázky sú ešte, tak kľudne môžu osobne prísť. Aj mňa kontaktovali mnoho ľudí, občanov, s tým, že sme komunikovali potom s oddelením výstavby, prídu, pozrú si, ako idú tie jednotlivé trasy, tá kanalizácia, ten plán, čo vám posielala aj kolegyňa, do mail dávala ohľadom tejto kanalizácie, takže nie je problém. Ak niečo niekomu nie je jasné, nech sa páči, tí, kto sa to týka, že majú zmluvy možno ešte doma nepodpísané z nejakého dôvodu. Mali sme zoznam, kde sme mali, ja som niektorých osobne kontaktovala, koho poznáme, máme to, stalo sa, že zabudli, na chladničke položená, môže dobre pribehnem, takže ešte raz, kto ste zabudli doniesť, alebo teda máte ešte záujem sa pripojiť, takže do toho 15. mája treba doručiť tie zmluvy. Máme celkom dobré percento, mali by sme mať 85, máme 70, cez 70, takže bola som na predstavenstve vodárenskej, kde boli veľmi spokojní s tým, že ako sa navracali tie zmluvy. No, Žarnovica bude rozkopaná, ale budeme mať po niekoľký rokov teda kanalizáciu. Inžinier Kmeť. Môže sa ešte, vyberá sa teraz dodávateľ stavby? To bude robiť Stredoslovenská vodárenská spoločnosť. Áno, Stredoslovenská vodárenská vyberá dodávateľa stavby. Po podpísaní zmluvy. A ešte sa môže aj toto celé akože zmariť, hej, ak sa nevyberie dodávateľ. Ja stále hovorím, pokiaľ nepríde k prvému za výkopu, alebo tak, to môže všeličo nás, to sa bavíme. Dobre, ak nemáme nič do rôzneho, ja ukončujem bod rôzne a otváram bod 18 interpelácie poslancov. Nech sa páči, páni poslanci, ak máte nejaké otázky, interpelácie. Keď nie, tak ukončujem bod 18 interpelácie poslancov a prišli sme k bodu 19, záver. Ja vám ďakujem za účasť, diskusiu a tešíme sa na ďalšie júnové zastupiteľstvo. A potom na... Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.